Tak sme späť v Lampe a pri sľubovanej téme Nobelových cien za fyziku a chémiu. Ale ja si neodpustím ešte predtým povedať, že s týmito dvoma hostiami, ak ma pamäť neklame, tak pred nejakým časom sme boli v Lampe o vzdelávaní. Dobre si to pamätám? Tuším. Mojimi hostiami teraz je Martin Mojčiš a Peter Solčani a teda nadviažem na to. To bolo, myslím, pred voľbami ešte? Bolo to pred rokom. Pred rokom. Čiže po voľbách asi, a že teda čo so vzdelávaním, hej, takéto niečo. No, prešiel rok, aj vláda prešla samú seba, tak k tomu vzdelávaniu, lebo to je veľmi dôležitá vec, aj v súvislosti s tým filmom, ktorý sme videli v prvej časti Lampy o tom, že akí vlastne my Slováci sme a čo s nami sa dá urobiť. Ako sme sa pohli so vzdelávaním? Martin? Moc sme sa nepohli. A to je škoda, lebo ja si myslím, že netreba so všetkým silou mocou niečo robiť, ale to vzdelávanie je jedna z vecí, ktoré sa tu za tých 20 rokov, kedy sa všeličo pomenilo, mnohé veci k lepšiemu, tak to sa príliš nepohlo, teda trochu sa to pohlo, ale nie dostatočne. A najmä ten Mikolaj tam narobil takú galibu proste, akože to, čo malo tým učiteľom pomôcť, to im uškodilo, to, čo ich malo odbremeniť, to im pridalo robotu, takú byrokratickú a tak. Čiže tam je veľa čo naprávať, akože chýb z posledného času. A keby aj tie chyby neboli, tak je tam veľký priestor na významné zmeny, ktoré by nemali podľa mňa byť nejaké revolučné, ale mali by byť také, že mal by vzniknúť priestor, aby oni vyvinuli. Aby mohli byť, aby neboli zoškrtení tí učitelia a celé to školstvo. No to sa teda nepodarilo vôbec. Za ten rok nič? Proste to práve sa mi zdá, že ten rezort úplne spal v tomto. Akože tam je hovorím, že tam je akútna robota, kde treba hasiť požiare, ktoré založil ten Mikolaj. Ani to sa neudialo. Nie, že by sa ešte koncepčne urobila nejaká reforma. Tak rátalo sa, že to bude na 4 roky, ale ani za ten rok to ani nevyzeralo, že sa do niečoho takého, že sa niečo také chystá. Peter, súhlasíš? No ja to vidím možno ešte trošku černejšie, lebo ja som sa tu minulý rok vyjadril nejak v tom duchu, že ja mám taký pocit, že z roka na rok klesá tá úroveň tých študentov, ktorí prichádzajú na vysoké školy. Ja som hlavne hovoril o tej našej fakulte, samozrejme. Ale nemám pocit, že by sa to zlepšilo. Dokonca nemám pocit, že by to stagnovalo. Ja mám dokonca pocit, že sa to ešte trošku zhoršilo. Ja nemám tie informácie, ktoré má Martin ohľadne záležitosti týkajúci sa ministerstva školstva a tak ďalej. Ja som akorát účastný toho pedagogického procesu a nie je to lepšie. Je to dokonca o malinko, mám taký pocit horšie. Neviem, či len ja mám tú smolu, že mám tých študentov o malinko slabších, ako som ich mal minulý rok. Dobrá správa je, že tých pár výnimiek sa stále nájde. Vždy 1, 2, 3 sú, ale to gro, tá väčšina, myslím si, že je to isté, čo bolo minulý rok, možno malinko horšie. S tým, že ja ešte chodím po gymnáziách a stredných školách, rozprávam študentom o rôznych veciach zo života v súvislosti s chémiou. Tam ten záujem je značný. Tí mladí ľudia majú o tieto veci záujem. Ale asi to sa v tej mase nejako stráca a nemám dojem, že by sa to nejako generálne zlepšovalo. Nemyslím si to. Keď hovoríš teda, to mňa aj pred tým rokom zaujalo, aj teraz, keď to hovoríš, že teda inými slovami, že na vysoké školy na Slovensku, tak poviem to tak priamo, sa dostávajú nekvalitní študenti? Ťažko mi generalizovať, ja nepoznám všetky vysoké školy na Slovensku. Ale tá tvoja skúsenosť. Ak hovorím o tých, ktoré poznám, tak áno, z roka na rok, áno. Ako za tým si stojím, čo som povedal minulý rok. A to je teda dané tým, že tí študenti sa zhoršujú, alebo kritéria sa zmenšujú? Študenti sa zhoršujú a tým pádom si tie univerzity, tie kritéria zmäkčujú, ak ešte vôbec nejaké majú. A keď hovoríš, že študenti zhoršujú, teda zhoršujú v zmysle nejakých vedomostí, nejakej kvality. Čo to znamená? Že stredné školy zlyhávajú? Od základných je problém. Už na základných školách sú tie kritéria ďaleko menšie, než boli pred pár rokmi, možno pred 10, pred 15. Dnešný maturant je ďaleko slabším maturantom, ako bol pred 10-15 rokmi. Určite.
určite. Ale to mi potvrdia aj tí učitelia na tých stredných školách, kam chodievam. Ak to nie sú zrovna výberové gymnázia alebo špičkové súkromné stredné školy, tak ešte raz to gro. Ja hovorím o väčšine. Jasne, že svetlé výnimky sú a fajn, že sú. Tie si človek hneď k sebe nejakým spôsobom sa snaží pritiahnuť, aby ho to ešte chvíľu bavilo s tými študentami. Ale ja si myslím, že tá väčšina naozaj je slabšia a slabšia z roka na rok. Máš na to nejaké krátke vysvetlenie? Neviem, či krátke. No jednoducho, ak nejaké kritériá boli, tak sa stále zmäkčovali, až niekde zanikli úplne. A ja si myslím, že celé to je o kvantite na úkor kvality. Tu sa stále razí takéto heslo, že treba zvýšiť podiel vysokoškolsky vzdelaných občanov. No tak ho zvyšujeme. No ale podiel je číslo, ktoré je kvantitatívne. To nič nehovorí o kvalite. Čiže ak my zvyšujeme počty, ale nezvyšujeme kvalitu, no tak potom výsledok je taký, aký je. A ten koreň problému je teda v čom? Nebude aj v peniazoch? V peniazoch tiež a veľký, pretože pokiaľ sa bude platiť školstvo, teda aspoň vysoké ešte stále na hlavu, tak jasné, že kvantita bude dominujúcim kritériom. Minister Jurzica sa s tým už, myslím, nejako čiastočne vysporiadal, že tie peniaze ostanú na hlavu, aj keď sa tie počty študentov budú znižovať z ročníka na ročník, to znamená, že študenti nespravia tie skúšky. Ale peniaze určite, kto by vyhadzoval študentov aj akokoľvek slabých, pokiaľ za nich má peniaze. Ale druhá vec, ja neviem, celkovo možno učitelia sú menej nároční, lebo študenti sú menej ochotní sa učiť a možno celkovo nejak tak spoločnosť nevyžaduje nejakú excelentnosť, ale stačí nám nejaká priemernosť. Neviem. Martin? Ja mám inú skúsenosť, ale to je to, že ja prichádzam asi s vybranou skupinou ľudí do styku, že na strednej škole, ja som mal teraz prednášku minulý piatok v Martine na gymnáziu, v pondelok v Prievidzi na gymnáziu. A to boli nemôžem z toho veľa usudzovať, lebo tie prednášky sú také, že to viac ja hovorím, než je tam nejaká komunikácia a tí stredoškoláci nie sú navyknutí skákať do rečí. Čiže kým mne sa podarí tam vytvoriť nejaký taký živý kontakt, tak už je potom, hej. Ale z toho, jak počúvajú, tak ja som mal úplne dobrý pocit. Ale z toho sa nedá usudzovať, že akí sú študenti na gymnáziách. A čo sa týka našich študentov, no ja učím väčšinou vyššie ročníky, teoretickú fyziku, tam idú ľudia, ktorých to baví a ktorí sú dobrí, veľmi dobrí. Mi sa s nimi veľmi dobre robí. Ja som úplne vďačný za to, že im môžem prednášať. Ale keď počúvaš to, čo hovorí Peter, myslíš, že to tak je? Neviem, ale hovorí to toľko ľudí, to nehovorí len Peter, to hovorí veľa ľudí, čiže s veľkou pravdepodobnosťou to tak je. A ja neviem, či je pravda to, že sa to zhoršuje. Že mne sa zdá, že voľakedy tí maturanti viac vedeli, ale neverím tomu, že viac rozumeli. Že tomu lepšie rozumeli, alebo mnohému, neviem. A chyba, či je v peniazoch, tam podľa mňa nie je základná chyba. Ja si myslím, že základná chyba je v tom systéme. Ten systém by sa dal zmeniť, uvoľniť, odbyrokratizovať, či ak sa to povie. Ja som minule počul, ja som skoro omdlel nejakého človeka, ktorého vízia je taká nejaká informatizácia toho školstva a tak ďalej, jak rozprával o tom, že aká vynikajúca vec by bola, že elektronická triedna kniha, lebo že ten učiteľ by to tam nemusel písať, ale že by to tam mohol naťukávať. Tak to je predstava debyrokratizácie niektorých ľudí, ale to sa dá urobiť tak, že veľa vecí sa systémovo tam dá zlepšiť a dajú sa uvoľniť ruky tým učiteľom, že sa im predpíše iba že tie osnovy ich nebudú tak tlačiť, že nebude stredná škola ako príprava na maturitu, ale nebude tam kvôli maturite, ale stredná škola bude kvôli strednej škole a maturita len na konci preverí, že či to teda nebolo úplne odflaknuté a tak. Toto všetko sa dá spraviť. Okrem toho ja si myslím, že by mali mať učitelia vyššie platy. Je to strašne ťažké, v tejto chvíli je to takmer nemožné, napriek tomu sa to podarilo, že im trochu stúpnú platy, ale pretože tých učiteľov je strašne veľa. To znamená, že aj 10% zvýšenie platov
je obrovský zásah do štátneho rozpočtu. Čiže, ale myslím si, že sa to dá urobiť aj bez toho zvýšenia platov, že sa tam dá urobiť veľa systémových užitočných zmien, ale platy učiteľov ja vždy som pociťoval väčší problém na základných a stredných školách ako na vysokých školách. Mne sa zdá, že to je problém. Ešte teraz to ja so všeobecním, my sme tu, neviem, či ste videli, v prvej časti mali taký film, Hej Slováci, od Roba Kirchhoffa, ktorý film bol o takej našej povahe v niečom, takej tej nič sa nedá, pasivita, také, no, tí iní a čo už ja tu môžem na tejto dedine a tak. A teraz som sa s nimi rozprával aj s Robom, aj s Petrom Určíkom o tom, že nakoľko nás toto determinuje, táto naša povaha a čím by sa dala zmeniť. Ja mám takú tajnú vieru, nádej, že by sa to dalo zmeniť vzdelávaním, ale možno je to vlastne blbosť. Ja neviem, vy veríte tomu, že vzdelávanie mení až národnú povahu? Peter? Neviem, či národnú povahu, ale určite môže do istej miery zmeniť nejaké nevhodné reflexy, ktoré si človek prinesie, či už z rodiny, alebo z spoločnosti, v ktorej sa pohybuje. Určite áno, ale tam je kľúčová osoba toho učiteľa. Jednoznačne. Pokiaľ je učiteľ autoritou, myslím prirodzenou autoritou, nie nejaký despota. Prirodzená, normálna autorita, je to morálne integrovaný človek, je to osobnosť, to znamená niekto nasledovania hodný. Ja si myslím, že to je absolútne kľúčový parameter pre akúkoľvek školu. Čiže peniaze, áno, aby tam taký človek vôbec pôsobil, ale potom to musí byť osobnosť, ktorá strhne tým svojim príkladom tých študentov. Určite áno. Martin? Nasledovania hodný bolo kľúčové slovo. Áno, ja si myslím, že nie je to tak, že len vzdelanie to môže spraviť, ale vzdelanie tomu môže veľmi výrazne pomôcť, ale nie vzdelanie, ale to vzdelávanie, proste to, čo sa na tých školách deje. Pokiaľ sa na tých školách bifluje, poslúcha a keď sa niekto niečo spýta, tak je to drzosť, no tak potom je to naozaj zle. Pokiaľ tá škola pokiaľ by tam tá atmosféra sa zmenila, tak to môže zmeniť aj... Môže to, presne tento typ vecí, dobre, takto to poviem, že ja si myslím, že na amerických školách naše dievčatá, my sme boli asi 3 mesiace v Amerike so Sašou a s dievčatami, Marek vtedy ešte nebol na svete, oni tam chodili do školy, maličké boli, akože Karolinka chodila ešte len do tej škôlky a Hanka chodila do nejakej druhej triedy tam, alebo tak. Ale atmosféra v tej škole, teraz ja neviem, čo je príčina, čo je následok. Či tá škola bola taká, lebo Amerika je taká, alebo či Amerika je čiastočne taká, lebo tá škola je taká. Ja myslím, že obidve tie veci sú pravda. Že tie školy sú také, lebo sú americké, ale oni potom posilňujú a determinujú to, že tá Amerika je taká naďalej. Proste jedna z vecí, ktorá tam bolo, že follow the rules. To znamená, že keď sú raz pravidla, nebolo tých pravidiel veľa, ale keď raz boli, tak sa dodržiavali. Pravidlo číslo 1 bolo, že dodržiavajú pravidla. Ďalšia vec bola, že proste nejaká podpora iniciatíve. Ja si neviem spomenúť, že konkrétne príklady, ale ten pocit tam zo mňa bol, že celá tá škola podporuje iniciatívu, kdežto tá naša... Je plno učiteľov, ktorí to robia tak. Sú dokonca, by som povedal, že sú školy, kde to je hlavný duch tej školy u nás. Ale celkové to tak nie je. Celkové je to skôr opačné. No a ak sa teda vy dva zhodnete, že lepšie školstvo, ale nie v tom formálnom zmysle, ale teda v takom tom tvorivom procese hľadania otázok a neviem čoho. Že celé školstvo je veľmi dôležité pre celú krajinu. Že to školstvo v istom zmysle, keby predbehlo tú krajinu, tak ju potiahne za sebou niekam. Tak ak je to tak, a ak je na tom zhoda, tak pre mňa je úplne prekvapujúce, že za tých 20 rokov, čo máme šancu to meniť, to nejakým spôsobom nerobíme. Máte na to nejaké vysvetlenie? My si to vlastne neuvedomujeme, že je to takto? Alebo v čom je ten... Prečo? Veľa ľudí si to podľa mňa vôbec neuvedomuje. Dokonca nevýznamná časť učiteľov to neovláda, tento poznatok, čo je podľa mňa absolútne fundamentálna vec. A že prečo nie sme ďalej a že hovorí, že teda školstvo, keby bolo pred spoločnosťou, tak by potiahneno, ale to školstvo to nie sú mimozemšťania, to sú tí istí ľudia z tej istej spoločnosti. Čiže nemôžeš predbehnúť sám seba, to jednoducho nejde. Ale takto myslím, vieš, že sme schopní dať miliardu na kilometr diaľnice. Bohužiaľ áno. Je to dôležité mať diaľnice, ale ak vás počúvam, ak vás dobre rozumiem, tak
v úvodzovkách tá miliarda, ale teraz nemyslím iba finančne, by posunulo to školstvo ďalej, než je dnes. Napríklad ocenením dobrých učiteľov, ktorí by sa tam pritiahli. Tak, že keďže toto nerobíme, tak čo? Asi si to neuvedomuje, že školstvo je kľúčová vec, hej? Keby som mal ešte o trošku horšiu náladu, než mám, tak by som povedal, že so školstvom je to tak na nič, lebo tam sa nikto moc nehrnie, lebo tam sa dá málo kradnúť. Oveľa menej než na kilometri diaľnic. A naozaj si to občas myslievam, keď mám ale ešte o dačo horšiu náladu. Ako teraz nemám až taký pesimistický večer, takže to radšej nepoviem. Dobre, tak ešte mám na nás jednu otázku a potom prejdeme k tým Nobelovým cenám. Zaujíma ma toto, že vy ste obidvaja vedci. Jeden chemik, druhý fyzik. Aj keď sa vám nepáči toto, ale tak pôsobíte v oblasti vedy. Lepšie. Ja teraz sledujem, a vy všetci to určite tiež sledujete, tie neuveriteľné diskusie o tom, čo sa deje v Európe. Euroval, dlhová kríza, aká kríza, likvidity, nelikvidity, teraz Taliansko 1500 miliard, neviem, už si to nevieme nikto ani predstaviť, čo sú to za peniaze. Má tá diskusia z hľadiska vás, ktorí pôsobíte v oblasti vedy, aspoň nejaké záchytné body, ktoré javia známky nejakej vedeckosti v tom zmysle, že exaktnosti, alebo je to celé úplne nezrozumiteľná metež pojmov a názorov? Martin. Ja mám pocit, že tie ekonomické argumenty, ktoré sa používajú, sú na úrovni astrológie. Naozaj, akože, že už to nemôže byť v chémii alebo vo fyzike, že dvaja ľudia hovoria, že ale vychádzajúc z rovnakých predpokladov dojdu k úplne opačným záverom, alebo vychádzajú z rôznych predpokladov. Dojdu spoločnému. Ale ak z tých predpokladov sa dojde správnou logikou totálne opačným záverom, tak jedny z nich nemôžu byť správne. To sa proste v tej fyzike a chémii potom vyrieši tak, že keď jedni viedli k blbostiam, keď jedni predpoklady viedli k nejakej predpovedi a skutočnosť bola úplne iná, tak sa povie, že tie predpoklady boli zlé a už buď ticho. A tu to nie. Tu proste nie. Tu je... A dokonca mám taký pocit, že tie prevládajúce reči, ešte raz, tu ešte dnes, aj po tom Taliansku budú prevládať reči, že dlhy treba riešiť dlhmi. A také skoro mi to prípada až tak, že treba upokojovať trhy, ako keby to takmer, že ja už čakám, kedy začneme, že zborovo spievať uspávanky, alebo čo proste, pre trhy. Áno, že to je také... Proste úplne taká, no hovorím, astrológia, taká mystika. Peter? No, ja by som to, čo Martin teraz popísal, nazval normálnou ľudskou hlúposťou. To sa inak nazvať nedá. Ja si myslím, nie som o tom presvedčený, ale myslím si, že všetci tí, ktorí tvrdia, že dlhy treba platiť novými dlhmi, presne vedia, že to nie je dobré riešenie, že to nie je správne a že to nemôže fungovať. Ktorá rodina na svete s normálnymi rodičmi si berie pôžičky a stále väčšie a väčšie, aby mohla... Proste to je pyramída, ktorá sa zrúti. To nikto neurobí, pretože skončí na ulici s holým zadkom, deti v detskom domove a ocinko s maminkou v base. Toto nikto neurobí. Štáty, ale čo je to štát? Štát má nejakých predstaviteľov, ktorí to robia v mene štátu. Toto bez myhnutia oka robia a obhajujú v úvodzovkách to spôsobom, ktorý práve Martin popísal. Čiže neverím tomu, že to tí ľudia nevedia. Oni to vedia. Ale sú to bezcharakterní, bezškrupulózni chrapúni, ktorí hazardujú s peniazmi, ktoré nikdy v živote nemali, nebudú mať, za ktoré nikdy nebudú zodpovední a jednoducho všetko to svinstvo hodia za seba, odkráčajú a ešte oni sú tí pekní, ktorí to v úvodzovkách riešili. Nie, to je celé zle. To je celé úplne zle. No, tak aby sme si teraz vydýchli... Môžeme ešte v tejto súvislosti... Ja len poviem, že aby sme si vydýchli, tak dáme si ešte potom klip teraz a potom prídeme k tým Nobelovým cenám a ty to teraz dokončíš. V tejto súvislosti napadla taká vec pred týždňom asi na prednáške, keď náhodou došla reč na nadsvetelnú rýchlosť neutrín. A ma to tak osvietilo. Dneska je to ešte aktuálnejšie, než to bolo pred týždňom, že naozaj, že to je neuveriteľná záhada, tá možná nadsvetelná rýchlosť neutrín. A to v tom, že tie neutrína vyrábajú v Cerne vo Švajčiarsku a oni idú a detekujú ich v Taliansku.
Čiže oni idú nadsvetenou rýchlosťou zo Švajčiarska do Talianska. Naopak by to bolo zrozumiteľné a pochopiteľné, ale takto je to absolútne nepochopiteľné. Tak, teraz si dáme klip a potom sa naozaj dostaneme už k Nobelovým cenám. Tak to bolo YouTube a teraz Nobelové ceny. Tak najprv obidvaja povedzte úplne naozaj telegraficky, za čo bola udelená Nobelová cena za fyziku a za chémiu. Martin. Za fyziku bola udelená za objav toho, že rozpínanie vesmíru, o ktorom vieme už skoro 100 rokov, že vesmír sa rozpína, tak len asi dačo vyše 10 rokov vieme, že to rozpínanie je stále rýchlejšie a rýchlejšie. Čiže že to rozpínanie sa zrýchluje. Tak za objav tohto faktu bola udelená Nobelová cena. Peter? Za chémiu bola udelená izraelskému vedcovi, ktorý sa volá Daniel Shechtman. A keď len jednou vetou, tak bola udelená za objav kvázi kryštálov. A kvázi kryštály, ako napovedá názov, budú nie akože kryštály. Čiže budú to na prvý pohľad kryštalické látky, ale na druhý pohľad už nie celkom. Dobre, no a teraz to rozpleťme. Tak fyzika, začneme fyzikou. Ty si nepovedal, kto to dostal? To dostal kolektív alebo jednotlivec? To dostali traja jednotlivci. Nezávislí na sebe? To boli dva tímy, ktoré to objavili. Či dostal to šéf jedného tímu, šéf druhého tímu a z toho druhého tímu ešte jeden človek, ktorý tam urobil významnú vec. Všetci traja sú Američania. Volajú sa Saul Perlmutter, Brian Schmidt a Adam Rees. Jeden z nich je ešte aj Austrálčan. Čiže jeden má dvojité občianstvo, ale sú to... No a teraz zase tak laicky, že ako sa dá objaviť, že vesmír sa rozpína stále rýchlejšie? To sa dá objaviť tak, že oni chceli zistiť, oni boli presvedčení, že vesmír sa rozpína stále pomalšie a chceli zistiť, že ako pomalšie. Tak vymysleli celkom vtipnú metódu, vynikajúcu, rafinovanú, peknú, ako zmerať to spomalenie. A keď ho zmerali, tak zistili, že je to zrýchlenie. Počkaj, tak, ale aby sme si to dali, že od začiatku, že nechcem si vysvetľovať, čo je to vesmír, ale to, že sa rozpína, to máme za samozrejmosť? To je takto, že my si myslíme, že na tej vesmírnej škále vlastne jediná sila, ktorá hrá úlohu, je gravitačná sila, ktorá na škále elementárnych častíc je ďaleko najslabšia, zanedbateľná. Na vesmírnej škále tie všetky ostatné sú krátkodosahové. Elektrická nie je krátkodosahová, ale medzi neutrálnymi vecami je krátšie dosahová, jak gravitačná. Čiže len gravitačná sila hrá úlohu na vesmírnej škále. Teraz gravitácii si myslíme, že celkom dobre rozumieme cez všeobecnú teóriu relativity. A tá všeobecná teória relativity hovorí, že ak je vesmír tzv. Izotropný a homogénny, to znamená, že ak vesmír je všade rovnaký... V zmysle, že... Platnosti zákonov všade rovnaký. Nielen platnosti zákonov, ale aj, že proste tomu stolu poviem, že je homogénny, keď je všade taký rovnaký. Aj vzduch poviem, že je homogénny, keď je... Plus minus rovnaký, no? Plus minus rovnaký všade. A podobne ako vzduch nie je úplne homogénny. Keby som išiel na tú mikroskopickú škálu atomárnu, tak niekde je atóm, viac prachu, menej prachu, alebo niekde je atóm, potom není nič, potom je ďalší atóm. A podobne je to aj s vesmírom, sa nám zdá do značnej miery, že niekde je hviezda a niekde je prázdno, potom je planéta, potom je prázdno, potom je viac hviezd, ktoré tvoria galaxiu, ktoré tvoria kopu galaxií a tak ďalej. Ale, že keď sa na to pozrieme z veľkej škály, tak toto sú ako tie atómy a tak ďalej, ale celkové, že sú tak rozložené rovnomerne po vesmíre. Toto si myslíme? Toto si myslíme. Do značnej miery to potvrdzujú pozorovania, aj keď niektoré z tých pozorovaní dávajú také, že zase celkom takto nie je v tej našej pozorovateľnej časti vesmíru. No. A vychádza za tohto predpokladu, ktorý zdá sa, že je rozumný a merania ho vo veľkej miere potvrdzujú, že na tej veľkej škále je takýto, tak tá teória relativity hovorí, že geometria toho priestoru v zásade môže byť, idem na tú tabuľu, takéhoto typu. Že dá sa svetlo. Že geometria vesmíru celého
je takéto niečo, že to je nejaká škála, ako keby meter, alebo nejaká dĺžka, ktorá závisí od času, krát statická geometria. To čo znamená toto? Hneď ti poviem. Statická geometria znamená geometria, ktorá sa nemení v čase, to znamená, že stále ostáva rovnaká geometria, nemenia sa geometrické zákony. Súčet uhlov v trojuholníku je 180 stupňov a stále je 180 stupňov. Toto tu hovorí, že geometria v tej všeobecnej teórii relativity takéhoto vesmíru homogénneho a izotropného sa môže meniť v čase, nemusí byť v čase stále rovnaká, ale iba takýmto spôsobom, že je to geometria tej celej veci, akurát tá škála v nej sa môže meniť, že to, čo bolo predtým takéto, potom môže byť takéto, potom môže byť zasa iné. Rozťahovanie alebo sťahovanie. Iným spôsobom sa nemôže meniť. Dobre. A teraz ide o toto tu, čiže tá teória nám hovorí, že celá časová zmena tej geometrie je v zmene toho škálovacieho parametra. Dobre. Tak to poviem. A o tomto tu Einstein napríklad predpokladal, že to nesmie závisieť od času. Einstein, ktorý vymyslel tú teóriu, keď ju aplikoval na celý vesmír, tak si myslel, že musí dostať také riešenie, že vesmír je statický. Že vesmír je statický, že tá škála, ktorá môže závisieť od času, nezávisí od času. Áno, že je stále rovnaká. A potom sa zistilo, že teda ten Einstein to urobil takým spôsobom, že z tých rovníc samotných mu vyšlo, že to závisí od času. Tak tie rovnice prišiel na to, že tie rovnice sa dajú znásilniť istým spôsobom, len jedným jediným, ktorým, keď to znásilní tie svoje vlastné rovnice, tak dostal, že to nezávisí od času. A prečo mal túto motiváciu? Neviem, proste si myslel, že to nepáčilo, to bol taký, nespovieme, že predsudok, ale akože ten vesmír vyzerá tak staticky nemenne, že proste malo by to tak byť, že vždy bol a vždy bude rovnaký. Že sa nerozširuje teda. Že sa s ním nedieje nič takéto. A potom došiel taký ruský matematik, fyzik, meteorológ, neviem presne, jak to nazvať, ktorý prišiel na vec, ktorú keď sa Einstein dozvedel, tak je neveril, že on prišiel na to, že Einstein to síce zachránil, že to riešenie jeho rovníc je statické, ale to je tzv. Nestabilné riešenie. To je niečo také, ako že keď máš hojdačku detskú a ona visí, nehýbe sa, tak takto visí. Keď ju dáš opačne, že ju vstýčiš túto hore, tak tiež to môže byť, ale keď sa tiež tam dokáže stáť, ale keď sa čo len trošku odchýli od tej pole, tak spadne dole. Tak ten Friedman zistil, že to Einsteinové riešenie je takéto nestabilné, že síce môže byť ten vesmír statický, ale keď sa len trošku od tej podmienky vychýli, tak prestane byť statický. Tak Einstein, keď to prečítal ten článok, tak hneď napísal do toho časopisu, že že to je zle, čo ten Friedman napísal. To nebol Milton Friedman. Čo? Nebol to Milton Friedman, no. Nie. A potom po roku tam napísal ďalší článok Einstein, že ja som urobil chybu, že som sa pomýlil. Je to tak? Že áno, že to moje riešenie je nestabilné, to znamená, že ak aj ten vesmír sa dal urobiť taký, že toto tu nezávisí od času, tak to je len taká malilinká jedna možnosť, ktorá nevydrží hociakú. No tak odvtedy vieme, že asi, ak platí tá Einsteinová teória relativity, tak tá geometria sa takto mení s časom, ale odvtedy sa vždy predpokladalo, že to je také, že na začiatku nejaký ďalší dôvod budeme vedieť, že je Big Bang a mysleli sme si, že na začiatku bol Big Bang a teraz ten vesmír samotný priestor sa rozpína týmto spôsobom. Tá geometria je nejaká a toto tu je stále... Ale mysleli sme si, že keďže to celé tam hrá úlohu gravitácia, tak to je niečo také, že ono sa to síce rozpína, ale to rozpínanie sa stále spomaluje, lebo tie veci sa nakoniec priťahujú, tie hviezdy a galaxie, takže to rozpínanie sa spomaluje. To je niečo, keď vyhodím, tú špongiu, keď vyhodím, tak ona ide hore, ale stále to spomaluje a nakoniec zastane a potom začne ísť dole. Tak niečo také sa predpokladá, že je aj celý vesmír, že sa rozpína. Že tá sila toho rozpínania nejaká je, ale nakoniec podľahne. Že rýchlosť toho rozpínania, ale nakoniec tá sila gravitačná ho zastaví a buď ho vráti späť, alebo to je také, že síce ho nezastaví, keby som tú špongiu vyhodil dostatočne rýchlo, prvou kozmickou rýchlosťou, tak by odišla
nie prvou, ale druhou, tak by odišla preč, ale stále by spomalovala. A oni chceli zistiť, títo ľudia, že ako sa spomaluje celý ten vesmír. Čiže ešte raz, my sme doteraz mali takú predstavu, kým že sme síce sa rozpína, ale stále pomalšie. Ale stále pomalšie. Oni až by sa čo stalo potom? To sú dve možnosti. Buď sa rozpína stále pomalšie, až sa to zastaví, to rozpínanie a začne stvrkávanie. Alebo je taká možnosť, že sa rozpína do nekonečna, ale stále pomalšie. To je niečo také, ako tá špomia. Keby aj uletela do nekonečna, tak pôjde stále pomalšie. No. A toto oni chceli zmerať, že jak... To spomalovanie. To spomalovanie. No, zmerali a to sa jak dá? Počkaj, a teraz poďme k tomu, ešte, ak tabula, tak hej, že ako sa dá zmerať spomalovanie vesmíru? No, to je slovo zmerať je tam správne? Slovo zmerať je úplne správne. No? Slovo zmerať je úplne správne. A zmerá sa takto, že ak sa ten vesmír teda rozpína podľa toho, že tam je len tá škála, tak dôsledkom toho je tzv. Hubbleov zákon, že veci, ktoré sú od nás vzdialené nejako, sa pri rozpínaní sa od nás vzdialujú, čiže keď je to jedna vec tu a druhá tu, tak s rozpínaním priestoru sa vzdialenosť medzi nimi zväčšuje. A keď je nejaká dvojnásobne ďaleko, tak sa dvojnásobne rýchlo vzdialuje, keďže každá medzera sa zväčšuje rovnako rýchlo. Takže je taký zákon, Hubbleov zákon sa tomu hovorí, že čím je nejaká galaxia ďalej od nás, tým rýchlejšie od nás ide preč. A teraz toto sa dá experimentálne overiť. Potrebuješ k tomu dve veci. Potrebuješ mať schopnosť merať rýchlosť tej galaxie a potrebuješ mať možnosť merať vzdialenosť. Čo nemôžeš urobiť tak, že metrom to odmeriaš a stopkami to odmeriaš. Ale sú také metódy. Dá sa to zjednodušene povedať, že čo sú to za metódy? Áno. Čiže vzdialenosť sa v zásade meria takým spôsobom, že existuje niečo, čo sa v astronómii volá, že štandardné sviečky. To sú nejaké veci, ktoré svietia, nejaký typ hviezd, ktorá svieti. A ty vieš, že jak svieti. Že jak silno ona svieti. To vieš z nejakých teoretických výpočtov, meraní a tak ďalej. A keď takú hviezdu teraz sa na ňu pozeráš, tak ona sa ti zdá jasnejšia, keď je bližšie a menej jasná, keď je ďaleko. Ale ty vieš, jaká je jasná ona v skutočnosti, takže z tej jej zdanlivej jasnosti vieš zistiť, jak je ďaleko. Čiže takto zistíš vzdialenosť. Ešte raz, počkaj. Že keby som zobral tú lampu, jak sme, že pod lampou, a ty vieš, že jak ona svieti intenzívne. A teraz by som ju dával ďalej a bližšie a teraz nebola by tá možnosť perspektívy. Keď je tá vec blízko, tak z perspektívy, či je väčšia alebo menšia, tak vieme. Ale keby... Bolo dostatočne ďaleko, tak sa to takto nemení, dobre? Nemení, ale mení sa intenzita toho. Videli by sme ju, že slabšie to svetlo, ešte slabšie, ešte slabšie. Ďalej, áno. A teda? Z toho, že jak slabo to svetlo vidíme, dokážem usúdiť, jak je ona ďaleko. Lebo viem, keď bola tu, ako svieti. A o tej hviezde vieme čo? Vieme, ako ona svieti. Lebo rozumieme tomu mechanizmu, jak vzniká to svetlo. Dobre. Čiže takto sa zistí vzdialenosť. A rýchlosť sa zistí z tzv. Červeného posunu. A to je takáto vec, že zasa my vieme, ako to svetlo bolo vyslané. Z tej hviezdy. Kvôli tomu, že to je také isté svetlo, ako vzniká tuto v laboratóriách v podobných podmienkach. A ono sem príde inej farby. A to je kvôli tomu, v zásade kvôli tomuto, že predstav si, že by som ti hádzal bejsbolové loptičky, každú sekundu by som ti hádzal jednu. By ma to prestalo baviť. Ale minútu by ťa to bavilo, povedzme, tak keby som tu sedel kúsok ďalej a hádzal, tak ja by som každú sekundu hodil jednu a ty by si každú sekundu jednu chytil. Teraz Peter by ma naložil na vozík a ťahal by ma na tom vozíku stále rovnakou rýchlosťou preč. Ja by som stále hádzal každú sekundu, tak tebe by nechodili už každú sekundu, lebo hodené boli vždy po sekunde, ale vždy tá následovná musí prekonať o toľko väčšiu vzdialenosť, o koľko ma ten Peter odtiahol. Čiže by ti chodili s inou frekvenciou by som ich ja hádzal a s inou frekvenciou by si ich ty prijímal. No. A ten rozdiel tých frekvencií by závisel od tej rýchlosti, ktorou by Peter ťahal ten vozík. No. To isté sa deje so svetlom, že frekvencia toho svetla vysielaného a
a frekvencia toho svetla prijímaného, aj so zvukom sa to deje, ale teda v tej astronomii je dôležité to svetlo, závisí od toho, ten pomer tých dvoch frekvencií, jak rýchlo je tá vec odťahovaná. Napríklad, jak rýchlo tá hviezda od nás, tak z toho vieme, ako rýchlo ona od nás odchádza, hej? Z toho, že to, čo tam bolo, to, čo by tam malo byť modré svetlo, tak keď my ho vidíme, že nie je celkom modré, ale iná frekvencia s inou frekvenciou sem prichádza to svetlo, tak z toho, okolko sa tá... Vieme, povedzme, že to je nejaká čiara, ktorú vyžaruje nejaký vodík, keď hento a hento, alebo bla, bla, bla. Proste vieme, aký je ten proces, jak to svetlo vzniklo, ale k nám prichádza... Troška inak? Troška inak, tak z toho, že ako inak vieme usúdiť, aká je tá rýchlosť. A teda? Z tohto vedia ľudia odmerať, že ako... Toto robil ten Hubble ako prvý, že odmeral veci rôzne ďaleko od Zeme. Veľmi ďaleko teda? Veľmi ďaleko, ale z hľadiska vesmíru veľmi blízko. To boli tzv. Blízke galaxie. V nich teda tieto svietiace objekty, tzv. Štandardné sviečky, čo boli vtedy veci, ktoré sa volajú že cefeidy, ale to je teraz úplne jedno. Odmeral niekoľko, ktoré sú v rôznych vzdialenostiach, ich rýchlosti odmeral z tej zmeny frekvencie a ukázal, že platí presne toto, čo vyplýva z toho Friedmana, že čím sú tie veci ďalej, tým idú rýchlejšie, je to priamo úmerné. A z toho vyplynulo? Z toho vyplynulo, že vesmír sa rozpína. Ale predpoklad bol, že stále pomalšie. A na to, aby si mohol zistiť, že ako pomalšie, tak to zdá sa, že potrebuješ takú vec, že potrebuješ to odmerať teraz a potrebuješ to odmerať za veľmi veľa rokov. Lebo za miliardu rokov v skutočnosti. A teraz v skutočnosti sa to dá odmerať teraz. Že nemusíš to merať, že aké je rozpínanie teraz a potom za veľmi dlhý čas, aby sa stihlo zmeniť, je možnosť jedným meraním teraz zistiť aj to, jak sa mení. Tú zmenu rýchlosti rozpínania. Áno. A to je tak, že keď sa pozrieš na ďaleké galaxie, na veľmi ďaleké galaxie, tak tam je to tak, že už neplatí presne ten Hubbleov zákon, že rýchlosť je úmerná vzdialenosti, ale je to, že rýchlosť je úmerná vzdialenosti plus nejaká ďalšia korekcia a tá korekcia obsahuje to zrýchlenie. Proste takto to vyjde, keď sa to naozaj poriadne spočíta. Čiže keď sa pozrieme na veľmi ďaleké galaxie a zmeriame tú závislosť, že vzdialenosť a rýchlosť, tak v tej závislosti sa objaví nejaký člen, ktorý obsahuje zrýchlenie. Keď urobíme dostatočný počet meraní, nájdeme dostatočný počet takých hviezd, tak môžeme zistiť, že aká je tá závislosť, pozrieť sa na ten člen, že čo nám vychádza pre ten člen, v ktorom je to zrýchlenie, čiže to spomaluje alebo zrýchluje. To oni urobili, ináč vtipnou metódou, ktorú tiež ešte poviem, ale možno, že... No počkaj, dokončí? Čiže to urobili a vyšlo im, keď sa pozreli do toho vzorčeka, že teda tá časť, že spomalenie je teda aké, oni našli 50 takýchto hviezd, skutočne to boli supernovy, to si ešte poviem, to je zaujímavá vec, ale oni ich našli 50, zistili, že ako závisí rýchlosť od vzdialenosti, zhruba povedané, a zistili v tom člene, v tom vzorčeku, kde je spomalenie, že vyšlo im spomalenie, ale s opačným znamienkom, než čakali, to je, vyšlo im zrýchlenie. Aj nejaké úplne konkrétne. A teraz ešte jedna taká technická otázka, potom Peter, zaujímavé, čo na to povieš. Tá technická otázka je, že ty to hovoríš tak samozrejme, že no však pozrú sa na nejakú galaxiu alebo niečo, ktorá je ale ďaleko dosť veľmi, ďalej ako Dúbravka, že? Áno, to je koľko? Miliardy čoho? To je jedno. Strašne nepredstaviteľné. Podobne ako dlh Talianska, tak ďaleko je to. Také, ako to sa meria. A teraz, ale veď, ako to oni zamerajú? Však tam je milión všelijakých iných hviezd, nie? Toto je nádherné, akože toto bolo na tom prekrásne, že... Čo, na tomto pokuse? Na tomto pokuse. Toto, jak vyriešili túto vec, že tie tzv. Štandardné sviečky, to znamená, že vec, o ktorej vieš, ako svieti, to znamená, že podľa toho, ako sa ti javí, potom vieš, ako je ďaleko, tak v ich prípade slúžili supernovy. To je proste vybuchujúca hviezda, ktorá nejaký čas v rádove v dňoch svieti
A keď svieti, tak ona vtedy počas tých niekoľkých dní svieti tak intenzívne, ako normálne svieti celá galaxia. Že tá jedna hviezda... To je vtedy, keď vybuchuje? Pri tom výbuchu, áno. Pri tom výbuchu tej supernovy trvá dní, áno. Dní až desiatky dní to celé trvá. Že výbuch trvá, že sekundu, ako nie? Nie. Akože to svetlo odtiaľ ide. To veľké svetlo ide dní? Áno, dní. A je... Ešte raz, je tak intenzívne, jak je za normálnych okolností svetlo celej galaxie. Čiže ty, keď sa pozeráš niekde veľmi, veľmi ďaleko, tak celé galaxie sa ti javia ako také ťupky, ako bodky. No. Ale keď v nej výbuchne supernova, tak to vidíš, tak vidíš tú supernovu, vidíš ako galaxiu. Pričom tie galaxie tie supernovy vybuchujú relatívne zriedka. V takej jednej galaxii vybuchne za 100 rokov pár desiatok supernov. Čiže to je pomerne zriedkavý proces a ty ho potrebuješ veľmi dobre odsledovať, aby si to videl. Tak oni vymysleli takúto vec. To boli tie dva týmy, ktoré to robili, čo som hovoril. Tak ten prvý tím tých Američanov, ten Perlmutter toho bol šéfom, to nazvali, že supernova on demand, akože že supernova na požiadanie. A to urobili takto, že oni... Naše supernovy, to je ešte úplne zaujímavé, že to bol úplne špeciálny typ supernov, ktoré vznikajú takto, že máš dvojhviezdu, z ktorých jeden je tzv. Biely trpaslík a druhý je nejaká hviezda. Ten biely trpaslík je taká hviezda, ktorá už vyhorela. Čiže už sa tam zastavili tie jadrové reakcie a už len tak čaká. Okolo nej obieha nejaká iná hviezda, respektíve oni spolu okolo seba obiehajú. A za istých okolností ten trpaslík bere hmotu z tej druhej hviezdy. Tým pádom narastá jeho... Berie hmotu, jak sa má predstaviť? Že proste hmota, ten plyn z tej jednej hviezdy sa dostáva na tú druhú. To môže byť rôznymi mechanizmami. Napríklad v tých rôznych štádiách tých hviezd existuje tzv. Štádium červeného obra, kedy tá hviezda celá veľmi narastie. No tak keď je to dvojhviezda, tento je biely trpaslík a tento práve prebieha tým štádium červeného obra, tak skoro dosiahne až potiaľ to a ten potom časť tej hmoty si zoberie. Normálne gravitáciou, áno. Alebo to môže byť aj nejakým iným mechanizmom. Každopádne hmotnosť jednej z nich, toho bieleho trpaslíka, narastá a keď narastie na určitú hodnotu, a to je na tomto úžasné, že práve na jednu konkrétnu hodnotu, tak sa spustí práve jeden proces a ten je pre všetkých z nich rovnaký a preto všetci oni rovnako zasvietia. A to je to, že keď je dosť ťažký, tak sa začne gravitačne... Hoci je už ako chladný. Áno, sú tam zastavené. Začne gravitačný kolaps tej veci, keď je dosť ťažká. A zase začne jadrové reakcie? Ten gravitačný kolaps urobí to, že vytvorí tam taký tlak dole a takú teplotu, že znova sa zapáli ďalšia jadrová reakcia, ktorá už by... Ináč nezačala? Ktorá by nezačala. To tuším, že uhlík s uhlíkom sa začína fúzovať, alebo čo. A tá reakcia, keď sa zapne, tak prebehne tak búrlivo, že dojde k tomu výbuchu, že vznikne z toho supernova za krátky čas. Ale vtip je v tom, že toto sa vždy začne vtedy, keď tá hmotnosť toho bieleho trpaslíka narastie na určitú konkrétnu hodnotu a prebieha to vždy rovnakým spôsobom. Preto tie supernovy tohto typu, to sa volá, že typ 1A, vždy svietia rovnako. A tým pádom podľa tej zdanlivej svietivosti môžeš určiť, že jak sú ďaleko. A ten trpaslík, ktorý je ale iba dvojička toho druhého, ten druhý vybuchne. Na to čo hovorí? Ten druhý ako kúka, že to tam vybuchlo. To jeho zničí potom? Samozrejme. Áno? To akože obidve potom nejako vybuchnú. Áno. Tak ten je keď si pri granáte, no tak. Aha, čo to je také. Dobre, no a z tohto? A teraz to, že jak to oni zistili, že jak našli to, že kde sa môže pozrieť, to je úplne vtipné, teda mi to prípadá, že oni robili takúto vec, že na nejakom ďalekohľade, nie najväčšom, nie na tých najväčších ďalekohľadoch, urobili fotku nejakej oblasti vesmíru, malilinkej oblasti vesmíru, čo najväčšiu fotku, krátko po splne. Mesiaca? Krátko po nove. Čiže keď tam bola tmavá, teraz neviem, po jednom alebo po druhom. Potom urobili ten istý, snímku tej istej, asi o 3 týždne neskôr. Čiže ešte raz, malilinkú oblasť oblohy na velikánske CCD kameru, proste na veľa pixlov, na veľmi veľa pixlový fotoaparát odfotografovali maličkú časť neba.
Kde niečo očakávali? Či nie? Náhodne? Potom porovnali tie dva obrázky. Za 3 týždne? Jeden a druhý za 3 týždne. Porovnali tie dva obrázky počítačovo, nie očami. A zistili, či náhodou nepribudol jeden biely pixel niekde. Keď pribudol biely pixel, tak to sa zdá... Čo to môže byť, keď niekde biely pixel, to znamená, že musela byť jasná, pribudla tam jasná biela vec, jasná svietiaca vec, no tak to bude supernova. S najväčšou pravdepodobnosťou. A oni tak našli, na jeden takýto pokus vždy našli tak zo 10 tých bodiek. Potom zatelefonovali v úvodzovkách na veľké observatórium, na veľký ďalekohľad a povedali, počúvajte chalani, že tuto, v tejto oblasti, tuto presne, keď tam namierite ďalekohľad, tak tam by malo byť supernova, preverte, či tam je. Lebo ešte beží tých 6 dní, keď to akože vybuchuje? Urobte to meranie, zistite, či je to supernova typu 1A, lebo ona má presne nejaké charakteristiky, z toho sa to dá zistiť. A ak áno, tak ideme, zistite, jak je ďaleko, aký je ten červený posun. A takto nabrali tie dva týmy za zhruba 10 ročie, 50 ich takto našli. 50 ich takto našli, identifikovali, čiže jeden ďalekohľad nie je moc dobrý, to odfotí to druhý raz a identifikuje to naozaj, že v jednom pixli v veľa megapixlovej fotke nájdu jednu biele bodku namiesto čiernej bodky, tam namieria ďalekohľad, zistia, je to, no a áno, urobia meranie. Počkaj, a prečo tam bola ten čas, že 3 týždne? To je kvôli tomu, že to je... Asi keď že tá supernova vybuchuje 6 dní, tak aby tam bol dostatočný rozdiel medzi výbuchom a nevýbuchom? Také niečo? Tak. Dobre, a ďalej? No dobre, zistili a čo? Ďalej urobili, na 50 z nich potom urobili to meranie, že vieme, že je to supernova typu 1A, že vieme, jaká má byť jej svietivosť, vidíme, jaká sa nám zdá tá svietivosť, takže vieme, že jak je ďaleko. Zhruba povedané. Zároveň vieme, aké má spektrum, to znamená, že sa posúva, aká je frekvencia toho svetla, ktorú my vidíme, ale zároveň vieme, že je to supernova typu 1A, čiže aké to svetlo bolo, keď sa vysielalo. Teraz máme ten vzorček pre ďaleké galaxie, ktorý už je aj s tou korekciou. To nie je také jednoduché, jak u toho Hubbla, s tým Dopplerovým efektom, že teda sa mení frekvencia. Dosadiť sa do toho vzorčeka, keď ich máme 50, tak už do toho vzorčeka 50 dát dosadili a vieme teda vypočítať koeficienty v tom vzorčeku a jeden z nich obsahuje to zrýchlenie. A to vyšlo, malo to byť spomalenie a vyšlo to zrýchlenie. Čiže vesmír, ktorý ho týmto spôsobom chceli odmerať, že ako sa jeho rozpínanie spomaluje, odmerali, že to rozpínanie sa zrýchluje. No Peter, teraz si to počúval, tak povedz nejakú reakciu tvoju. No je to veľmi zaujímavé. Áno, dokonca aj mňa toto zaujalo. Ja si vidím, jak taký starý, málo trpaslík. Že už ma z tej fyziky nevzruší veľa vecí, ale naozaj, že astrofyzika, kozmológia za posledných 20 rokov je strašne zaujímavá a toto je jedna z tých kľúčových zaujímavých vecí. Peter hovorí, že zaujímavé, v akom zmysle? Veľmi zaujímavé, lebo na prvé počutie je to kontraintuitívny poznatok. Lebo? No my máme skúsenosti také tie špongiové. Vyhodíš a vráti sa. Čiže spomaluje sa, pretože tá sila prestáva pôsobiť, odpor vzduchu, blablabla. Dobre, sme vo vesmíre, je tam vákuum, je tam gravitácia, sú tam obrovské galaxie. Čiže tá naša skúsenosť je absolútne nepoužiteľná v týchto škálach a v týchto veciach, ale aj tak, my inú nemáme. Takto, ja inú nemám, ja žijem takto. Čiže pre mňa je to úplne kontraintuitívne a skoro až kacírske. Čiže ja ako si to povedal, že robím vedu, tak my máme takú nepríjemnú vlastnosť, že spochybňujeme všetko, úplne od začiatku a priori. Iba tak sa dopracuješ k niečomu, čo je potom spoľahlivo pravdivé, nazvime to tak. Čiže prvé, čo by ma napadlo, že či tam nie je nejaká chyba. Či to je naozaj zrýchľovanie. Ale dobre, keď táto kacírska otázka je zodpovedaná, že nie, chyba tam nie, je to v poriadku, tak druhá mi napadá, fajn, a prečo sa to potom zrýchľuje? No, to by mi napadlo hneď v zápätí. A to je úplne správna otázka, ktorá je... Na tom pracuje tým Mojžiš Černý. Mojžiš Černý na tom nepracuje, ale na tom pracuje veľa tímov, totiž
je v podstate úplný konsenzus, že čo to znamená, že čo to spôsobuje, hej? To, že sa to stále viac zrýchľuje, to, že to rozpínanie sa zrýchľuje, je úplný konsenzus, že čo to spôsobuje, akurát, že sa nevie, že čo to niečo je, hej? Akože, takto by som... skúsim ešte napísať, aby som neminul veľa času. Nie, nemáš času, koľko chceš. Čiže to, čo som vravel s tým Einsteinom, že on vymyslel taký vtip, aby toto nezáviselo od času, tak tie Einsteinové rovnice vyzerajú takto. Toto sú tie rovnice všeobecnej teórie relativity. Tu nejaká konštanta. Pričom toto tu je geometria, nech už to... Čiže v tomto písmenku G nejakým zložitým technickým spôsobom je schovaná matematika, ktorá opisuje geometriu časopriestoru, vesmíru v tomto prípade. A toto je energia. A teraz Einstein, keď vyriešil tieto rovnice pre ten homogénny vesmír, tak mu vyšlo to A závislé od času. To sa mu nepáčilo, tak vymyslel takúto vec, že keby tá energia bola, že nejaká energia normálna, respektíve rovno napíšem, že to K krát T by bolo toto, čo tam napíšem, že látka, alebo normálna, alebo niečo, napíšem, že látka. Že ak toto je energia toho, čo je, tak ak k tomu pridá takúto vec, kde toto malé G je tiež nejaká geometria, s týmto veľkým G súvisiaca, a toto lambda je nejaká konštanta, ktorú nazval, že kozmologická konštanta, tak toto je ten člen, ktorý k tomu Einstein pridal. Pridal znamená, ale ty znamenal, že mínus. Dobre, to je, že so znamienkom, a dokonca neviem, či tam je mínus alebo plus, lebo o znamienku ja nikdy neviem, aké má byť, ale myslím, že tak pridal, to je jedno. Ako dodal, jasné. Dodal, v tom mysle, že dodal. Tak toto tu je prirodzená vec a toto je neprirodzená, ktorá bola jediná možnosť, čo sa tam dala pridať. On si to všimol, že tam tá možnosť je, že takáto vec sa tam dá pridať s takouto konštantou. To nazval, že kozmologická konštanta. Neviem, či už on, alebo a potom sa to tak nazvalo. A vtedy mu vyšlo toto A nezávisle od času. Ale to bola troška bulharská konštanta? Potom došiel ten také, áno. Potom došiel ten, nebola bulharská, lebo bolo také, že presne... Nejakú logiku to malo, hej? No, logiku to malo tu, že táto vec sa dala opraviť už len týmto spôsobom. Väčšia voľnosť tam neexistovala. Pričom tá konštanta mohla byť ľubovoľná. On potom našiel, že aká musí byť tá konštanta, aby mu toto vyšlo, že je stabilné. Potom ten Friedman prišiel s tým, že síce je to statické, ale nestabilné. Hej, teda, že, no. Takže potom Einstein povedal, že toto bol asi najväčší omyl jeho života. Že to tam pridal a trval na tom, že ten vesmír je statický, urobilo to, že nebol to on, kto objavil, že vesmír je rozpínajúci sa. Teoreticky to mohol objaviť, tak, jak mu to pôvodne vyšlo. Čiže to nazval, že to je najväčší omyl jeho života. Dnes vieme, že keď táto konštanta má isté hodnoty, tak výsledok bude, že toto A znamená rozpínanie a pri istých hodnotách lambda čoraz rýchlejšie rozpínanie. A teda? To znamená, že dnes si všetci myslia, že naozajstné rovnice všeobecnej teórie relativity obsahujú tento kozmologický člen. Čiže Einstein je rehabilitovaný troška? Úplne, akože v tomto, to, čo nazval, že najväčšia chyba, tak dneska v kozmológii je jeho najväčší triumf. Nehovoriac o tom, že celá kozmológia je založená na jeho rovniciach, ale už sme tu aj v Lampe niekedy rozprávali, že dnes je to tak, že čo je vo vesmíre, že to je tak, že 4% tej všetkej energie je tá známa látka, asi štvrtina je tzv. Tmavá hmota, o ktorej nevieme, čo to je. Ale vieme, že sa prejavuje ako a tak? A 75% zhruba je tzv. Tmavá energia, o ktorej vôbec nevieme, že čo je. A to je toto. To je toto. Tá tmavá energia, to je schované v tomto lambda, to je tento člen. Iba jedno veto, že táto tmavá energia, keď nevieme o nej nič, prečo vôbec vieme, že je? Z tohoto vieme, že... Z čoho? Zo vzorca? No, z toho, že toto dostanem ako zrýchľovanie
len za predpokladu, že táto vec tam je. Keby tam ona nebola, tak dostanem, že ten vesmír, aj keď sa rozpína, tak to čiže keď vieme, sa vždy spomaluje. že sa zrýchluje... Keďže my vieme, že sa zrýchluje... Týmto pokusom, ktorý sme práve dostali? Týmto a ešte ďalšie, inými? Ale toto bol... Tak vieme, tak jediné vysvetlenie, ktoré preto máme, je, že tam tento člen je. Čiže ty teda odpovedáš na Petrovú otázku, že preto sa to zrýchluje čoraz viac. Lebo je tam tento člen. Ne, lebo je tam tmavá energia. Lebo je tam tmavá energia. Ale že odkiaľ sa bere tmavá energia, čo to naozaj je, to nevie nikto. A dnes je konsenzus naozaj na tom, že tmavá energia je pôvodca zrýchľovania? Áno, na tom je úplný konsenzus a dokonca je taká vec, že existuje aj nejaký prirodzený mechanizmus alebo prirodzená verzia toho, že čo by to mohlo byť, tá tmavá energia z nejakej teórie elementárnych častíc. Akurát, že keď sa vezme tento prvý odhad, ktorý dosiahneš tej teórie elementárnych častíc, taký základný odhad na prstoch, a keď vezmeš to, čo o tom lambda naozaj vieme z toho merania, tak tam je rozdiel, že 122 rádov. Čiže to základné vysvetlenie je určite tak zlé, jak len môže byť. Čiže počkaj, čiže tá tmavá energia je čo? Tá tmavá energia je nevieme čo. Prečo to nazývame energia? Kvôli tomu, že toto celé sa nazýva energia. Musíme to tak nazývať? Nemusíme, môžeš to nazývať, ak chceš, ale je to prirodzený názov a je to ten, ktorý sa používa. Volá sa to dark energy, tmavá energia. Prečo tmavá? Lebo sa nijako neprejavuje v interakcii so svetlom. Nijakým spôsobom nie je viditeľná. Preto. A jak sa vlastne prejavuje? Tým, že tu iba tým zrýchľovaním? Ešte existujú nejaké dva ďalšie pokusy, ale... V zásade týmto? Áno. Tie dva vlastne potvrdzujú túto vec. Dobre. Čiže je tmavá energia, existuje nejaký prvý náznak, že odkiaľ by mohla byť. No, že odtiaľ to by mohla byť, dojdú časticoví fyzici, ale to určite nie je správna odpoveď, lebo sa líši o 120 rádov od toho, čo by to mohlo byť. A čo to je naozaj, nevieme. Akože ľudia, ktorí na tom robia, majú všelijaké nápady, že či by to mohlo byť toto, alebo hentoto, ale není žiadny primary suspect, že proste, že toto asi bude ono. Že to je toto lambda, na tom je úplný konsenzus. Odkiaľ sa to lambda berie, na tom nie je žiadny konsenzus. Čiže keď to teda bude takým iným nevedeckým jazykom, že vesmír sa rozpína, tá Nobelová cena bola za to, že sa nejakým spôsobom dokázal, je na tom konsenzus asi, že sa rozpína čoraz viac, čoraz teda rýchlejšie. Áno. A nie za to bola Nobelová cena, ale to teraz si tu ty dodal a ďalší, že a to má na svedomí niečo ako tmavá energia, čo nevieme, čo je. Ale bez nej by sa vesmír nemohol rozpínať čoraz rýchlejšie. Áno, ale to už je B. Nobelová cena je za Hovorím, to že A. Áno, a toto je len to my dodávame. Áno. A teraz ja mám, Peter, na teba, že lebo ty si položil správnu otázku a teraz to ma zaujíma, že tá Martin hovorí, že to musí nazývať energia, lebo je to vo vzorci v kolónke energia. Odtiaľ sa názov berie. Že to je taká vec, že nevieme, čo to je, nevieme, ako sa to prejavuje, ani nevieme, aké to má vlastnosti, alebo niečo. Jeden prejav vieme. Iba ten. Iba ten. A teraz by som tak povedal, že no a čo? Vieš, že... Viem, čo sa chce spýtať. No, tak odpovedz na to. Mňa to fascinuje. A ja vždy stojím v úžase pred takýmito vecami. Ja som taký tichý posluchač týchto vecí. Ja som vizuálny typ človeka, ja si potrebujem vedieť veci predstaviť. Tu si neviem predstaviť prakticky nič. No, nikto si to nevie predstaviť ešte navyše. No to ma trápi najmenej, ale že ja si to neviem predstaviť, to je prúser. Ty si takto na seba orientovaný. Čiže biely trpaslík viem si predstaviť, viem biele, viem malé, dobre, viem červený obor, ale že zrýchluje sa, pričom... Stále viac? A stále rýchlejšie. S tým už mám veľký problém a vďaka tomu, čo nevidíme, necítime, nevieme zmerať, dokonca ani nevieme, čo presne to je, máme preto len nejaký názov, ktorý pracovný, je nejaký to je už úplne mimo akúkoľvek moju fantáziu, čiže nehovoriť o pochopení. Čiže ja v nemom úžase stojím. Ja pozerám, počúvam a ale že je to až oči. Také nejaké veľké, tajomné, neviem čo, až tak, že to už prekročilo takú hranicu, že už si ja poviem, že no a čo? Áno. Že? Áno, ale
Ale v skutočnosti nie, lebo samozrejme sa na to pýtam, že to čo? Akože, že to, že sa vesmír rozpína, je fascinujúce. To si ešte viem, takto, že viem si to odvodiť od toho, že ak je platný, že Big Bang, čiže sa niečo vybuchlo, tak tam logika hovorí, že teda sa to rozpína minimálne nejaký čas. Áno. Ale že sa to rozpína stále rýchlejšie, že na začiatku, ja si to tak logicky, že na začiatku je nejaká energia a táto vybuchne a tam je tá energia v tom výbuchu. A teraz toto vyzerá, ako keby sa tam dodávala ďalšia energia. Tak. Tak to je? Áno. Tak to je? Áno. Že sa tam dodáva ďalšia... Akože dá sa to takto povedať, akože na tej úrovni, na ktorej teraz... Na tej blbej našej úrovni. A to je tá záhada, Kde sa berie tá vec, akože... Že na čo sa tam dodáva energia? Čiže nie je to zotrvačnosť po Big Bangu? Nie je to zotrvačnosť. Že dynamická vec, že sa tam ešte pribúda tej energie. Áno? Čo? Akože celková bilancia energie rastie? Počkaj, to by som musel... Za tých 13 miliárd rokov, či koľko, to funguje, tak stále sa to zrýchluje, non-stop. Neboli nejaké fluktuácie, či to nevieme zistiť, to nevieme, hej? To je takto, že to, jak to bolo, vieme len z toho, že vyriešime tie rovnice. Tie rovnice pripúšťajú niekoľko rôznych riešení, ale musí to byť jedno z nich. To znamená, že máme ten štandardný model toho homogénneho izotropného vesmíru, máme niekoľko možných riešení a keď urobíme merania niekoľkých vecí, že teraz, že odmerám toto, tak viem, ktoré z tých riešení to bolo. Akože, na tomto je založená celá predstava aj od toho, že od Big Bangu, ako to bolo až doteraz, to je na takomto type úvah a výpočtov založené. Tak som zabudol, aká bola otázka. Otázka bola, že či celková bilancia energie stále... energia systému rastie. Toto ti neviem povedať. To je takto, že ešte dobre, keď nevieš. Aj Einstein povedal, že to pomýlil, vieš? No. A potom ho rehabilitovali. Tiež, no. To je tak, že... Počkaj, že hentá vec asi je taká, že tá hustota tej tmavej energie by mala byť stále konštantná, čiže keď narastá objem, tak by sa celková energia mala zvyšovať. Ale to si teraz... To by bolo niečo šokujúce, nie? No, to je šokujúce tak či onak. Dá sa hovoriť o nejakej energii vesmíru, keď on je nekonečný? On nemusí byť nekonečný. Tak ešte si nechodil do lám. Beriem späť to. V niektorých z tých riešeniach, o ktorých som hovoril, je nekonečný, v niektorých je konečný. Ale taký nejaký väčšinový názor vedcov je? Neexistuje? Existuje. Akože väčšinový názor je na základe tých meraní. Že není nekonečný? Nie, že je tzv. Plochy. Áno, to znamená, že tie čísla, ktoré vieme... Počkaj. Je nekonečný a pritom sa zväčšuje stále viac? Áno. Peter, uznaj. Ja som ti povedal predskôr, že stojím v nemu úžase. No to je keď je niečo nekonečné, tak my vieme, že to nemôže sa zväčšovať. No ja neviem. Môže. Pozri sa, máš normálne tento priestor, ktorý si predstavujeme ako nekonečný. Hej? Akože bežný priestor si predstavujeme ako nekonečný. S tým, že to, čo som tam napísal, že geometria je nejaká škála závislá od času krát nejaká statická geometria. Tak keď vezmem nejaký nekonečný priestor a poukladám špendlíkové hlavičky vždy meter od seba. Ale nekonečný. Ale nekonečný. A každý meter bude mať takú mriežku a tam budú špendlíkové hlavičky. A teraz, keď sa to natiahne a medzi každými dvoma hlavičkami nebude 1 meter, ale budú 2 metre, tak mám nekonečný priestor, kde ale tá geometria je dvakrát natiahnutá. Ale hľadiska pojmu nekonečno sa nič nemení, nie? Či mení? To sa nie. Čiže ešte raz, to len hovorím, že aj nekonečný priestor sa môže rozťahovať. V tomto zmysle sa rozťahuje. Ja si to predstaviť ako gumenú plachtu. Tak. Ale gumená plachta nie je nekonečná. Ale môžeš si predstaviť, keď do nekonečna budeš naťahovať, tak bude nekonečná. Nie len to. Ale ona je ohraničená. Ne. Gumená plachta, ktorú do nekonečna naťahuješ, to je jedna vec, ale môžeš mať nekonečnú gumenú plachtu, ktorú naťahuješ. To si viem predstaviť ťažšie. Že to naťahovanie, že je ťažké potom. Limity mojej fantázie. Ešte raz, predstav si tie špendlíkové hlavičky, meter od seba, a teraz sa začnú všade. A teraz sa začnú vzdialovať. Nemusíš to predstavovať až do nekonečna. Predstavíš si, že tu sa vzdialujú všetky. Jasne. A takto je to všade. A kde to končí, nikde to nekončí. To je tá predstava celá. Čiže potom to je také, to je rozhodol, že existuje väčšie nekonečno a menšie nekonečno. To je niečo takéto? To ti hovoril Vlado? No, Vlado Pálko, lebo z matematiky to tak vyplýva. Áno, existuje niekoľko. Čiže takéto niečo by to bolo? Nie, toto je stále jedno z nich.
Ale že to rozpínanie je väčšie? Nie. To, čo ti hovoril Vladopálko, že existuje väčšie a menšie nekonečno, to je pravda. To je strašne zaujímavá vec. Ale sú rôzne nekonečné? Áno, ale toto je stále, teraz to, čo hovoríme, že je stále to jedno. Stále jedno z nich. Není väčšie. Je stále jedno z nich, to druhé najmenšie. Z nekonečien, tak povediac. No, ináč sú to dobrí chlapíci, hentí. No. Si hovoril, že tu budeš hovoriť 5 minút. Nejak som sa rozrečil. No. Tak nekonečno. Toto sa mi páči, toto mám rád. Dobre, tak my s Petrom teda ukončím predbežne túto jednu tému, že my s Petrom neodchádzame, ale teda si berieme tú vedomosť, že je konsenzus, že vesmír sa rozpína stále rýchlejšie. Áno. A to dokázali títo a za to dostali Nobelovú cenu. Áno. A my s Petrom odchádzame, ale teda bez odpovede na otázku, že prečo sa, lebo ty som povedal, že kvôli tmavej energii, ktorú ale nevieme nikto, čo to je. Tak. A dokonca odchádzame ešte aj s takou úlohou domácou, že či sa celková bilancia energie zvyšuje vo vesmíre. To je úplne zaujímavé. Áno, a to sa mi... Áno, zisti to. Dobre. Mne sa zdá, že pravda je taká, že hustota tej tmavej energie, ak je tá tmavá energia tej povahy, čo je najbežnejší názor, aj keď ten najbežnejší názor je, v najnaivnejšej forme dáva predpoveď 120 rádov zlú, tak vtedy je to tak, že hustota tej energie tmavej, keby to bolo tak, že hustota je konštantná. To znamená, že s narastajúcim objemom narastá energia. Vtedy je to tak skoro určite. Ešte raz akože... A to potom je taká laická otázka, to dávame ako vtip, že a to tam niekto tú energiu pumpuje z akých dôvodov? To je dobrá otázka. Lebo nám je úplne jedno, či sa rozšíruje vesmír viac, rýchlejšie, pomalšie, ne? Hlavne, že je teplo. Dobre, Peter. Nobelová cena za chémiu. No, toto bolo megalománske, nepredstaviteľné. Tak my sme oveľa skromnejší ako chemici, fyzici v obrovských škálach rozmýšľajú a pracujú. Čo je ale zaujímavé, tohtoročná Nobelová cena za chémiu zdá sa bude viac fyzikálna ako chemická, ale je strašne zaujímavá. Strašne zaujímavá. Ja si priniesol aj pár obrázkov, nerad by som rozprával o veciach, ktoré sú veľmi vizuálne atraktívne. Čiže, dobre, ako som začal pred chvíľou, Nobelová cena bola udelená za objav kvázi kryštálov. Kvázi kryštály sú taká forma tuhej hmoty, ktorá sa takto na prvý pohľad makroskopicky podobá na kryštály, ale keď sa človek pozrie bližšie, to znamená hlbšie do štruktúry toho kryštálu, až na úroveň atómov, tak zistí, že kvázi kryštály sú tiež do istej miery usporiadané svojou atomárnou štruktúrou ako kryštály, majú istý stupeň symetrie, podobne ako kryštály, ale obrovský rozdiel medzi kryštálmi a kvázikryštálmi, ktoré objavil Daniel Shechtman, je v tom, že zatiaľ čo pri kryštáloch dochádza k periodickému opakovaniu jednej a tej istej štruktúrálnej jednotky v rámci toho kryštálu, tak u kvázikryštálov žiadne také periodické opakovanie neexistuje. To si teda máme ako predstaviť, že lat je normálny kryštál, hej? Dobre, skúsme. Ja som si doniesol pár takých vecí. Čiže tri skupenstva, alebo tri formy hmoty, štvrtú tu nemáme plazmu. Čiže plyn je čosi, čo je bez tvaru a bez objemu. Vždy vyplňa len objem nádoby, v ktorej sa nachádza, čiže niečo veľmi voľné. Kvapalina, to je to prvé. To je to prvé, jasné. To sú molekuly, atómy, čo chceš. Kvapalina už teda nejaký objem vytvára, alebo teda vyplňa, ale nemá tvar. Vždy má len tvar tej nádoby, v ktorej sa nachádza. Zatiaľ, čo tuhá látka, všeobecne pevné tuhé látky, už majú ako objem, tak aj tvar. Triviálne. Bez ohľadu na nádobu. Bez ohľadu na nádobu, čiže to sú školské záležitosti. Ale dobre, to sme si vybavili. Teraz. Čo pri úrovni školstva možno nie je až také jednoduché. No. Dobre, máme to za sebou. Čo sa týka teraz pevných látok, tak pred objavom Daniela Shechtmana, ktorý bol urobený, tuším, v 82., čiže 20 rokov? 30 rokov dozadu. Čo tá Nobelovka je za vec pred 30 rokov? Áno, určite. A čo tak váhali dlho? No to ti porozprávam, to je veľmi zaujímavé. Čiže pevná hmota, tak máme nejaký kryštál, kde je to usporiadanie tých atómov také pekné, estetické, je to symetrické a hlavne periodicky sa opakujúce. A potom máme pevné látky, ktoré sú tzv. Amorfné, napríklad sklo.
tiež sa skladajú z atómov a molekúl, v ktorých ale ťažko nájsť v tých štruktúrách nejaké usporiadanie a nejakú periodicitu a nejaké opakovanie sa tých istých vzorcov. Čiže povedzme sklo a povedzme kryštál kuchynskej soli. No, od 82. už... To ešte stále nie kvázi. To nie. To je, hovorím, to je chlorid sodný, kuchynská sol a to je povedzme sklo. Veľmi zjednodušene, veľmi schematicky. No a teraz kvázi kryštál. Ja som si doniesol ešte nejaké ďalšie. Neviem, kde mám presne začať, ale dobre, skúsim. Kryštalografi, kryštalografi sú ľudia, ktorí sa zaoberajú štruktúrou kryštálov tak, že sa pozerajú cez či už nejaký elektronový mikroskop, alebo používajú rentgenový difraktometer. To je prístroj, ktorý rentgenovým žiarením niečo vybudí a na základe nejakým spôsobom vybudí nejaké sekundárne vlnenie v tom kryštále, ktoré sa potom zachytáva na nejakej clone vzadu. Získava sa tzv. Difrakčný obrazec. Vyzerá to nejako takto. Ono len v skratke, budem sa snažiť to jednoducho, ale pre pochopenie ďalšieho je to asi dôležité. Čiže, ja neviem, predstav si nejakú malinkú žiarovčičku, zoberieš si nejakú kovovú platničku, ktorá je perforovaná. Ty keď na ňu zasvietíš a budeš mať vzadu nejaké tienidlo za tou platničkou, tak cez tú mriežku to svetlo začne vytvárať rôzne také polkruhové vlnenie, ktoré vzájomne interferujú tie vlny, pričom na tom tienidle sa ti objavia svetlé a tmavé body. To sa nazýva tzv. Difrakčný obrazec. V závislosti od toho, aká je štruktúra tých jednotlivých otvorov, ako sú od seba ďaleko rozmiestnené na tej difrakčnej mriežke, taký bude difrakčný obrazec. Teraz, keď si vymeníš difrakčnú mriežku za kryštál, tie otvory si zameníš za atómy a urobíš analogický experiment, akurát namiesto svetla použiješ prúd elektrónov alebo rentgenového žiarenia, dostaneš veľmi podobný difrakčný obrazec. No. Ktorý ti hovorí o štruktúre toho kryštálu potom nejako, Nie priamo. Ten difrakčný obrazec je nutné ešte matematicky nejakým komplikovaným spôsobom spracovať, aby si dostal 3D obrázok atomárnej štruktúry toho kryštálu. Ale difrakčný obrazec je taký fundament preto, aby si vôbec mohol niečo s tým ďalej robiť. No, toto je zhruba nakreslené, ako sa to vlnenie na tých atómoch jednoducho mení, vznikajú tie vlnenia, ktoré spolu interferujú a vzniká ten difrakčný obrazec. To nie je až také ani zaujímavé, ani nutné, ale čo je dôležité? Toto je Daniel Shechtman, zrovna sedí za tým elektronovým mikroskopom, kde urobil ten svoj objav a celé to chronologicky... On vo viazanke robí objavy? Nie, toho fotili kvôli udeľovaniu Nobelovej ceny. Časopisu Vogue. Tak. Pôjdem asi chronologicky, že aby to dávalo trošku aspoň zmysel. On keď sa do toho mikroskopu pozrel, zrovna pracoval s jednou zliatinou hliníka a mangánu. Toho mangánu tam bolo menej, hliníka tam bolo veľa. Mal rozstavenú zliatinu a prudko ju ochladil. Skryštalizovalo to a na základe všetkých dovtedajších poznatkov takto prudko schladená zliatina dvoch kovov by mala dať úplne nejakú amorfnú štruktúru, ako sme to videli tu. Niečo také, že keď sa na to človek pozrie, tak tam nenájde žiadne symetrické obrazce, žiadnu periodicitu, proste niečo také dosť chaotické. Na jeho obrovské prekvapenie, keď podrobil tú stuhnutú zliatinu, ten kryštál, tej analýze elektronovým mikroskopom, tak dostal nejaký takýto difrakčný obrazec. Toto je presne on. No a teraz pre takého laika, ako som ja, to ako fajn, je to pekné, ale pre Daniela Shechtmana to znamenalo, to bol obrovský šok. Totižto, keď sa pozrieš na tento vonkajší kruh a spočítaš tie veľké biele body, tak ich je 10. No a to bolo čosi nemožné. Na základe dovtedajších kryštalografických poznatkov v roku 82, bolo to niekedy začiatkom apríla, to bolo nemožné. Existuje dokonca fotografia z jeho... Čo bolo nemožné? 10-uholník, či čo? Bolo nemožné dostať takýto difrakčný obrazec. Toto odporovalo dovtedajším poznatkom o štruktúre kryštálov. To bolo jednoducho nemožné. Taký tvar není možný, taký tvar. Že takýto difrakčný obrazec neexistuje. To bude kvôli tomu, že keď máš periodickú štruktúru v priestore, tak ona môže byť len istých typov. To sú také veci, čo sa učí, že typ kryštalografických sústav, že ich je len nejakých 7 a tak ďalej. To vyplýva z teórie grup, ktorá je matematická. Ale to zrejme bude tak, že to je nemožné v tých pravidelných kryštáloch. Nie, to bude asi nemožná... Nemožné je to v kryštáloch. Je to charakteristická vlastnosť kvázi kryštálov. Čo? Že ich tam je 10? Že ich tam nie je 2, 4, 6,
ale 5, 10, 12, 16. Inými slovami, kryštalografické pravidlá dovtedy poznali len kryštály, lebo nikto iný pred ním kvázi kryštál neobjavil. Čiže kryštál je periodická štruktúra, hej? Áno. Dobre, áno. A toto je nejaká iná. Áno. Ja o tom nič neviem, to ma teda úplne zaujíma. No a teraz teda on to zrátal a zachoval sa jeho laboratórny denník, kde si on kreslil tie difrakcie a pri difrakcii konkrétne tejto je tenfold a 3 otázniky. Akože 10-násobná symetria, totižto tí kryštalografi pracujú hlavne so symetriami. 10-násobná symetria znamená, že predstav si, že do tohto stredového bodu zapichneš ceruzku a otočíš to o 10 kruhu. A dostaneš to isté, o 36 stupňov. No? A keď otočíš o 10 kruhu, dostaneš presne rovnaký obrazec. Čiže táto difrakcia má 10-násobnú symetriu. Čo nepovoľovali dovtedajšie kryštalografické pravidlá. Čiže bolo niekoľko možností, čo sa stalo. Jedna možnosť bola, že je to nejaká experimentálna chyba. Totižto pri kryštalografii veľmi často difrakčný obrazec, respektíve jeho kvalita dát, ktoré získaš, závisí od kvality kryštálu. Veľmi často to musí byť čistý monokryštál, nemôže byť to žiadne dvojča, to znamená, že 2 kryštály vyrastajú z jednej základne a tak ďalej. Veľmi často sa takéto v úvodzovkách nemožné difrakčné obrazce získavali práve z takých dvojčiat. Potom sa zistilo, že to je kvôli tomu. A zistilo, že to je nedobré a je to zlé. Keď to ten Daniel Shechtman v tom apríli 82 toto zbadal, zapísal si to do denníka, niekoľkokrát za sebou opakovane si overil, že ten kryštál, ktorý je v poriadku. Keď bol presvedčený o tom, že je, vybehol na chodbu toho inštitútu, kde bol, on sa s tým chcel hneď podeliť s ľuďmi, že teda čo sa deje. Nikoho tam nenašiel, tak sa vrátil naspäť a urobil dodatočné experimenty, aby vylúčil akúkoľvek jemu známu experimentálnu chybu. Keď bolo všetko podľa neho v poriadku, tak s tým vyšiel za kolegami. On vtedy pracoval v Marylande, v USA, dneska sa to volá National Institute of Standards and Technology, NIST, skrátka. Nie až také podstatné. Čo bolo podstatné, že on keď s tým prišiel za kolegami, že teda, páni, toto som objavil, je to čosi bizarné, odporuje to všetkým doposiaľ známym poznatkom, čo si o tom myslíte, tak tá reakcia bola prekvapujúca, pre neho to bol druhý šok. Bol vystavený posmeškom. Od začiatku proste si z neho robili srandu, považovali ho za skoro až blázna. Dokonca to zašlo tak ďaleko, že šéf toho inštitútu, kde pracoval, tak prišiel za ním a tak ironicky mu proste dal knihu kryštalografiu, základnú učebnicu, že nech si ju láskavo prečíta, že s takýmito blbosťami nech ich neotravuje. A došlo to až proste do takého štádia, že ho požiadal ten šéf, že ak trvá na tom, že takto to je, tak nech opustí ten inštitút. Proste zlé, celé zlé. Našťastie pre všetkých nás, Daniel Shechtman je taká silná povaha, aká je. On teda veril svojim očiam a nie učebnicovým poučkám a on si stál za tým, že on neurobil žiadnu chybu. Tak teda on sa obrátil na iných ľudí teda mimo toho inštitútu, oslovil nejakých renomovaných kryštalografov a teda dal im ten svoj kryštál, nech sa oni na to pozrú, že či zistia niečo iné, alebo nech sa to teda nejako vyjasní. No a nakoniec to teda sa to vyvrbilo tak, že on napísal s jedným jediným človekom, ktorý bol ochotný s ním o týchto veciach diskutovať. To bol spoločný článok, ktorý poslali do fyzikálneho časopisu, hovorím, to na bude chémie veľmi málo. Spätnou poštou sa mu to vrátilo späť. Že nechceme. Že to je úplný nonsens, že toto publikovať nebudeme samozrejme. Tak nevzdával to. Napriek posmeškom, napriek tej odmietavej reakcii, ale kompletne celej kryštalografickej obce. Si to predstav, že si úplne sám na svete, ktorý niečo tvrdí a všetci sú proti tebe a žiadajú ťa, aby si opustil svoje zamestnanie. Proste zlá situácia. Napriek tomu sa toho držal, veril tomu, že neurobil žiadnu chybu a že práve naopak narazil na niečo prevratné. A to je dobré, že tomu veril. Nakoniec oslovil ďalších 2 ľudí, ktorí boli nesmierne skeptickí na začiatku, ale keď si overili tie jeho dáta, tak už sa priklonili na jeho stranu. A títo 4 ľudia o 2 roky potom, v 84. v Physical Review Letters, alebo niečom takom, v fyzikálnom časopise opublikovali ten článok a to zapôsobilo ako bomba. To proste vybuchla bomba v kryštalografickej vede. Ešte viac sa zosilnili tie tlaky, že teda toto je úplný nezmysel, ale dobrou správou bolo, že zrazu sa začali objavovať hlasy iných kryštalografov, ktorí
zrazu zo šuflíkov začali vyťahovať svoje nejaké difrakčné obrazce. Zo strachu dali preč, že presne tak. Presne tak. Zrazu sa objavovali 5-násobné symetrie, 10-násobné symetrie. Presne analogické, ako pozoroval Daniel Shechtman. Akurát všetci títo fešáci buď mykli plecom, alebo sa nechali ukecať tou obcou, že to je nezmysel. Chceli opustiť svoje inštitút. Ja som to prepočul, či on publikoval? Ale až po 2 rokoch. Po 2 rokoch bol schopný opublikovať ten svoj objav. Áno. No počkaj, a teraz ešte 2 otázky k tomu úvodu, že on pôvodne urobil tú zliatinu, či čo, ktorú ochladil, nie kvôli tomuto, aby toto zisťoval, ale kvôli čomu? To bola nejaká náhoda, hej? On na tom inštitúte sa zaoberal štruktúrou zliatín. A jedna vzorka, ktorú v ten deň robil, bola zrovna táto. Ochladil, pozrel. Samozrejme. No, veľmi veľa vecí vo vede vznikne našťastie náhodou. Pekné. A teraz, a zase tá istá otázka, jak s tým vesmírom, že no a čo? Počkaj, ale čo no a čo? Počkaj, že prečo je za to Nobelová cena? Aha, no dobre, tak ideme ďalej. Čiže tie kryštalografické vedomosti, a to boli fundamenty, to bola axioma, akože my sme zložení z aminokyselín, cukrov a ja neviem, nukleových kyselín. Taká axioma bola v kryštalografii, že môžeš mať symetriu 2, 4, 6, koniec. Prečo? Pokúsim sa vysvetliť prečo. Totižto, ona tá axioma bola založená na niečom takomto. Kryštál, dokonca definícia kryštalografická, že čo kryštál je, znela do roku 92 tak, že je to pevná látka zložená z atómov, molekúl a jónov, ktorá je symetrická a má periodicky sa opakujúcu štruktúru. Čo ale vylučovalo tým pádom kvázi kryštály z definície. Pretože tie periodické opakujúcu sa štruktúru nemali. No a teraz, prečo sa tvrdilo, že tá prvá definícia na čom bola založená? No predstav si, že toto je nejaká difrakcia. Teraz, keď ty otočíš, toto má tzv. Štvornásobnú os symetrie, čiže keď to otočíš o štvrtinu kruhu, čiže o 90 stupňov, dostaneš presne ten istý obrazec. Hej? Čiže zober si jeden tento štvorec, otočíš si ho, dostaneš ho tiež. No, dobre. Fajn. Zároveň to má tzv. Translačnú symetriu. Translačná znamená, že posunieš to o vzdialenosť medzi týmito 2 bodmi a dostaneš znova ten istý obrazec. Dobre. Toto sa periodicky opakuje, preto je to kryštál. Čiže štvornásobná povolená. 6-násobná. Máme 6-uholník, presne rovnako. Keď ale zoberieme 5-násobnú, čiže máme 5-uholník, tak tu už translačná symetria nefunguje. Vzdialenosti medzi týmito 2 bodmi už nie sú rovnaké, ako boli pôvodne tuná. A toto bol fundament na tvrdenie, že 5-násobná symetria a všetky ostatné vyššie sú nemožné. A oni sa nikdy nenamerali. Namerali, len oni ich mali v šuflíkoch. No jasné, ale teda v bežných veciach sa nenamerali. Čo nazývaš bežnými vecami? No, že v drvivej väčšine sa namerali tie 2, 4, 6. Áno, popri tom sa namerali aj také obskúrnosti, ktoré každý dal do šuflíka. Hambil sa vôbec k tomu priznať. Shechtman bol prvý, ktorý povedal, že tak moment, tak toto je fakt tak. Čiže toto je dôvod, prečo sa tvrdilo, že niečo také, čo on uvidel v tom elektronovom mikroskope, nemôže existovať. No lenže evidentne môže. Pokračovalo to potom tak, že on síce už mal difrakčný obrazec, publikácia im vyšla, bolo o tom extrémne veľa diskusí a postupne sa začalo viac akceptovať, že už môžu existovať aj symetrie iné, ako dovtedy známe. A vtedy to ešte nebolo nazývané kvázi kryštály. To je zaujímavé, že nie Daniel Shechtman nazval tieto látky kvázi kryštálmi. Tá story pokračovala potom úplne inak a veľmi zaujímavo. Totižto, on ešte stále nevedel, ako ten kvázi kryštál reálne vyzerá na atomárnej úrovni. Tieto body nie sú atómy, to sú ich difrakcie. On to musí matematicky spracovať a počítač mu vypluje v úvodzovkách 3D obrázok toho kryštálu. To on ale ešte stále nemal. On mal stále furt len difrakciu. Nevedeli si s tým rady, nevedeli to zanalyzovať, nevedeli z toho vyextrahovať tú informáciu, ako ten kvázi kryštál na atomárnej úrovni vyzerá. A je úplne bizarné, kto im prišiel na pomoc. Prišla im na pomoc matematika, a konkrétne hry s mozaikami. Presne tak. Totižto, toto je ešte možno na dovysvetlenie, a to je úplne polopatisticky. Toto je obrázok, ktorý vysvetľuje, prečo štvornásobná symetria, trojnásobná a šesťnásobná sú povolené, lebo akokoľvek pohneš tým štvorcom, alebo obdĺžnikom, alebo trojuholníkom, ktorýmkoľvek smerom, vždy dostaneš vyplnený priestor. Kdežto keď zoberieš päťuholník a začneš ho posúvať po tých hranách, ostanú ti tam voľné miesta. Toto bola
fundamentálna báza pre tvrdenie o tom, že kryštál musí mať periodicky sa opakujúcu časť. Čo už neplatí ale pre kvázi kryštály. No. A teraz naspäť k tomu Penroseovi. Roger Penrose je britský matematik, ktorý sa okrem iného zabával takými vecami, to nie je posmešné, to je skôr naopak, to kvitujem, zabával takými vecami, že sa snažil nájsť, nie len on, ale kopec iných vecí, kopec iných matematikov, sa snažil nájsť čo najmenší počet takých dlaždičiek, z ktorých sa dá vyrobiť symetrický obrazec, ktorý ale bude neperiodický. To znamená, nenájdeš v ňom nejakú minimálnu bunku, ktorú budeš neustále opakovať a dostaneš obrazec. Začalo sa s tým niekedy v 60. rokoch minulého storočia. Takí prví matematici, ktorí s tým začali, tak potrebovali 20 000 takýchto dlaždíc, aby vytvorili taký obrazec. Tá kompetícia naberala obrátky, až nakoniec ju vyhral Penrose, ktorý niekedy v 73. prišiel s takýmito dvoma kosoštvorcami. Jedným chudým, nazvime ho, a jedným tučným. On iba z dvoch dlaždičiek bol schopný spraviť. Hen to je iba z tých dvoch dlaždičiek? No pozri sa na to. Z týchto dvoch dlaždíc spravil takýto krásny, estetický a takúto symetrickú mozaiku, ktorá ale nemá periodické opakovanie. Jednoducho nemá. Čiže Penrose ukázal, že ide to. Čože ide? Že ide spraviť symetrickú, usporiadanú záležitosť, ktorá ale nemá periodické opakovanie sa nejakej štruktúrnej jednotky. Čo už ale... Sama v sebe teda. Áno. Čo už ale potom bol prvý náznak toho, že by to mohlo vysvetľovať štruktúru kvázi kryštálov. Toto ale nestačilo, aby sa to podarilo. Musel prísť jeden ďalší matematik, volal sa Alan McKay, ktorý urobil veľmi jednoduchú vec. On hrany Penroseových dlaždičiek nahradil krúžkami, ktoré reprezentovali atómy a vytvoril z toho difrakčnú mriežku. A keď tú difrakčnú mriežku osvetlil svetlom, tak na tienidle vzadu dostal difrakčný obrazec, ktorý mal 10-násobnú symetriu. Čiže tento matematik ukázal, že Penroseova mozaika dáva difrakčný obrazec, ktorý pozoroval Shechtman v elektronovom mikroskope. Ale nemalo to s tým nič spoločné. Nie, úplne mimo. Preto hovorím, že je strašne zaujímavé, aká konektivita bola pri danom objave z úplne iných oblastí. Čiže Penrose nevedel nič podľa mňa o Shechtmanových difrakciách a naopak, ale stretli sa ľudia, ktorí vedeli... Na čo to on urobil cez tú difrakčný obrazec? Nie, to bol zase ďalší. To bol Alan McKay. Jeho zaujímalo, lebo on bol prvý, ktorý teoreticky vyzeral taký... Jemu prvému napadlo spojiť Penroseovú aperiodickú mozaiku so Shechtmanovou difrakciou. On už vedel o tej difrakcii. Áno, ten McKay. On už vedel o obidvoch veciach, on ich dal dokopy a zrazu zistil, že... Konkrétne táto s týmito dvoma... Či to bola presne táto červeno-modrá, neviem, ale bola to Penroseova mozaika, ktorá dala difrakčný obrazec, ktorý mal 10-násobnú symetriu. A tým sa dokázalo, že je také možné matematicky, alebo presne tak nejako? Tak. Ale to bol prvý krok k vysvetleniu a matematickému aparátu spracovania tejto difrakcie, čo pomohlo pre vyriešeniu štruktúry. 3D. Áno. A máme ju? Máme, len ten obrázok tu nemám. No jasné, dobre. Nie je podstatné. Dobre, a teraz, že toto je také, že zaujímavé, že ten vesmír, to je také, že ako keby sa nás to priamo týkalo a paradoxne toto sa mi zdá také, že tuším, že v skutočnosti je to naopak, že toto má nejaké niečo praktické. Má to niečo praktické? Niečo málo má, ale no a takto to vyzerá, tak toto je klasický kryštál, to je napríklad pyrit, normálny štandardný minerál, ktorý sa dá nájsť aj v slovenskom rudohorí. A toto je kvázi kryštál, pardon. Čiže oni aj vyzerajú vizuálne podobne, ale sú odlišné. Tento je kubický, lebo má štvorcový, čiže je C4. Tento je už 5-násobná. Toto už je 5-násobná symetria. Aj makroskopický. Dobre, a teraz hovoríš, že toto je naozaj vypestovaný kryštál? Áno, to je syntetický. To je syntetický kryštál. Teda tou zliatinou, tým, čo tam on urobil? Tam povedzme také niečo? Niečo podobné, áno. No a teraz, keď to nazývame, že kvázi kryštál, pričom to má tú pravidelnosť, alebo ako? Áno. Symetriu? Áno. Nemali by sme to teda už nazývať nejak ináč? Prečo kvázi? Kvázi to je také posmešné trocha. Možno v slovenčine, v angličtine kvázi kryštál je úplne v poriadku. Čiže stále to není kryštál? Stále tvrdíme, že to není kryštál? Nie, je to takto. Je to forma kryštalickej hmoty, ktorá je usporiadaná, ktorá
má istú formu symetrie, ale nedochádza v nej k opakovaniu sa periodicky častí. Čiže rozdiel medzi kryštálom a kvázikryštálom je v periodicite. Je alebo nie je. A čo sa týka teraz tých vlastností, lebo to sa pýtal. Tým, že to čiastočne je a čiastočne nie je kryštál, tak aj má čiastočne kryštalické vlastnosti a čiastočne trošku iné. Kvázikryštály sú väčšinou tvrdšie, ale aj krehkejšie ako kryštály. Práve preto sú celkom vhodnými materiálmi na výrobu pomôcok alebo nástrojov, ktoré potrebujú mať tieto vlastnosti. Čo ja viem, tak napríklad špeciálne ihly pre očnú chirurgiu sa vyrábajú práve z kvázikryštálov, lebo sú extrémne tvrdé. Ale súčasne čo? Krehké? Či čo je tá druhá vlastnosť? Súčasne sú ale krehkejšie ako kryštály. Zároveň tým, že majú iné atomárne usporiadanie ako kryštály, tak oveľa horšie vedú teplo a elektrický prúd. To ale potom znamená, že sa dajú celkom dobre používať v termoelektrických článkoch. To znamená, že zahriatím toho kryštálu si schopný generovať nejaký elektrický prúd. A čo som sa nedávno dočítal, tak uvažuje sa o použití v spaľovacích motoroch takom, že tými kvázikryštálmi sa povrch toho motora nejakým spôsobom pokrie. To zvyškové teplo z toho motora bude generovať elektrický prúd, ktorý sa dá potom v tom aute napríklad využiť. Počkaj, a teraz ešte takto, že stále rozmýšľam o tom, že to je jeden kryštál? Toto je jeden kvázikryštál. A oni sú jak navzájom naviazané? Myslíš, keď ich je viacej? No môžu vyrastať zo seba. Že držia pokope? Áno. No, zase, keby si mal... Toto je zrovna jeden jediný kus. Keby ich tam bolo viacej, tak môžu vyrastať spolu z nejakého podložia, môžu byť nalepené jeden na druhom. Toto je ale tzv. Monokryštál. Ale také medzery tam budú nejaké, nie? A to nie je tá štruktúra. Akože tá štruktúra, o ktorej bola reč, to je atomárna štruktúra, ktorú nevidíme. To je proste... Toto je ako makroskopické, ako tento pohár. To je veľké. Áno, to je veľké. A to sa dá aj nejak, že obrúsiť, aby to bolo gulaté napríklad, alebo také niečo? Áno. To je kov, to je kujné, to je ťažné, s tým môžeš robiť to, čo s akýmkoľvek kovom. No a teraz, ty sa pýtal, že kde sú, že prečo sme ich nevideli okolo nás. Oni okolo nás boli, sú a vždy budú. Ide len o to, že ich nikto nehľadal, lebo nikto nevedel, že nejaké také existujú. Šechman bol prvý, ktorý... Ale oni existujú iba takto experimentálne vyrobené, alebo aj v prírode? No a už práve to, že doteraz jeden z tých argumentov takých tých veľmi silných opozičníkov voči tej teórii kvázikryštálov, jeden z tých argumentov bol, no dobre, tak ale keď tvrdíte, že toto je reálny fakt a skutočná vec, ktorá existuje, ako to, že ich nemáme okolo seba? No, my sme ich mali, len ich nikto nevidel a nevedel o nich. Prvý prírodný kvázikryštál poznáme z roku 2009, niekde na východe Ruska je nejaká rieka, volá sa, že Katyrka, nejak tak. Našli tam nejaký šuter, ktorý proste tí mineralógovia podrobili analýze a našli tam kvázikryštál, ktorý bol prírodný, ktorý v úvodzovkách narástol bez pričinenia akéhokoľvek ľudského jedinca. Ale to je pravda, že takýchto precedensov je veľmi málo. Veľká väčšina kvázikryštálov je synteticky pripravených. To znamená, metalurgovia ich už dnes cielene vedia pripravovať. Sú také experimentálne podmienky optimalizované, že za týchto podmienok pripravíme kvázikryštál. Dobre, a teraz ešte povedz úplne také zhrnutie z tvojho pohľadu, že je, a ak áno, tak nakoľko toto dôležitý objav? Ja si myslím, že ten objav je extrémne dôležitý pre morálnu a etickú integritu vedcov. Mňa to naučilo strašne veľa. Ja mám veľmi rád ľudí, ktorí držia slovo, ktorí si stoja za svojím, neuhnú ani keby neviem čo bolo, pretože inak nemôžu. Niekto povedal stojím, lebo inak nemôžem, neviem, parafrázujem, to je jedno. Mňa to ani nie tak, že naučilo, ale proste je to opäť jedna svetlá záležitosť, ktorá ma upokojila, že existuje aj taký človek a netreba ho nutne lupo hľadať a dostal Nobelovú cenu, čo je pre mňa úžasné. Držal sa experimentálneho pozorovania, urobil všetko preto, aby vylúčil akúkoľvek chybu, nechal overiť svoje pozorovania ďalšími, keď všetko sedelo, napriek enormnej opozícii, napriek hrozbe straty zamestnania, napriek výsmechu celej kryštalografickej obce, neuhol
trval na svojom, držal sa toho a odmenou mu je Nobelová cena. Mňa vôbec netrápi, že dneska nemáme lietadlá, raketoplány, autá a neviem čo všetko z kvázi kryštálov. To ma netrápi vôbec, alebo úplne najmenej. Vôbec nie je vylúčené, že tieto látky, vzhľadom na to, že majú takú exotickú kryštálovú štruktúru, tým pádom relatívne exotické vlastnosti, asi budú mať nejaké uplatnenie, ale tu ma to vôbec netrápi. Mne táto Nobelová cena dala to poznanie a to presvedčenie, že je dôležité byť poctivý sám voči sebe, je dôležité byť poctivý voči faktom a jednoducho to ostatné je úplne irelevantné. Dobre, Martin, krátka reakcia na to. Mne sa strašne páči, tá vec, že to Penroseové vydlaždičkovanie alebo vyparketovanie vecí je krásne v tom zmysle, že je symetrické, a zároveň nemá v sebe tú nudu, čo tie symetrické veci... Ornament... Keď už sa príliš opakuje... Je pekný, ale keď... Áno, že tam zároveň v tej kráse je tá nuda trošku hneď. A toto to nemá. Toto je, že... Originál, je to pekné, ale hoci kde sa posunie, že je to iné. Čiže takto krásne veci, kde tú nudu prekonáš, toho ornamentu, ktorý môže byť krásny sám o sebe, ten ornament, a prekonáš jeho nudu, tú Penroseovou konštrukciu, tak to, že sa naozaj deje že aj atómy sa tak usporadujú, to sa mi páči. No a tá druhá časť, čo Peter zdôrazňuje, tak nemusím ja tebe hovoriť, že mne sa to dosť páči, keď je niekto, kto drží slovo, kvôli tomu ho nejaké dokonca až denníky, ktoré by som vedel menovať, vysmievajú, ale nakoniec sa ukáže, že nebol ten výsmech oprávnený, tak to mne sa úplne páči. Dobre, tak teraz si dáme druhý klip a potom mám na vás už iba 1-2 otázky. Takže druhý klip asi tiež YouTube. No, ešte taký krátky dodatok, lebo my tu s Martinom, pokiaľ Peter si odskočil, sme ti tam nakúkli do tých papierov a tam sme našli pod tým, čo práve držíš, že Alhambra. Alhambra, to je teda, predpokladáme, to v Španielsku. Áno. A to je teda, predpokladáme, pomerne staré. To je dosť staré. A to oni predbehli tohto... Teda ideš smerom k kvázi kryštálov v Alhambre? Idem smerom k stredovekej architektúre a k stredovekému umeniu, ktoré dnes na základe matematického aparátu, ktorý pomohol objasniť štruktúru kvázi kryštálov, pomohol pochopiť, akým spôsobom tí stredovekí dlaždiči, nazvem to tak, vyrobili tie fantastické, neperiodické, ale symetrické, krásne obrazce. Čiže to má spojenie nielen s matematikou, ale aj s umením a so sakrálnymi stavbami. Počkaj, ale to oni boli ešte ďalej potom, lebo oni dávno pred týmito dvoma týpkami niečo podobné, čo skonštruovali? Tá arabská kultúra má veľmi bohaté motívy, oni to tam krásne zdobia a tak ďalej. Toto je napríklad výrez z mešity v Isfaháne. Tá mešita sa volá Darb el-Imám. Veľmi známe turistické miesto, kam veľa ľudí sa chodí pozrieť. A tá mozaika na tej mešite veľmi nápadne pripomína vyriešenú štruktúru nejakého kvázi kryštálu. Toto je zrovna zliatina striebra a hliníka. Ak sa na to pozrieš, oni sú si do istej miery podobné alebo analogické. Aj jedno, aj druhé je súmerné, symetrické, ale nenájdeš tam periodicky sa opakujúci motív. Toto je zase z Alhambry, zase výrez nejakého vzoru. Niečo podobné je zase toto. Tí stredovekí umelci, ja neviem, či vedomé alebo nevedomé, že to bola intuícia alebo ich umelecké vyjadrovanie sa. V každom prípade nachádzame Penroseové mozaiky v mozaikách z 13. storočia, čiže 700 rokov dozadu. No a teraz ja mám takúto vec, že... Fascinujúce. Ne, že fascinujúce, ale že teraz poviem takto, že nenahrávame tu tým teóriám, teraz takým tým, že ale však tie civilizácie predtým, však to boli tí ľudia z vesmíru, ktorí prišli a oni tieto kvázi kryštály mali dávno zmáknuté. Odkiaľ oni toto mali? Lebo ja som sa, keď si bol preč, som sa Martina pýtal, že či ten matematik Penrose, že či to on akože modeloval v zmysle tú mozaiku a on hovorí, že ne, že to sú vzorce. Nie, ale títo nemali tie vzorce. No, ja neviem.
Mali. Nie, to ja myslím, že... neviem. Ja myslím, že na toto došli nejaký akože ešte raz, špeciálne ma neprekvapuje, že to je v tej arabskej kultúre, kde teda sa nemôže zobrazovať... Nie, že sa nemôže zobrazovať človek, to znamená, že tam museli geometriu. Geometria a ornament je tam do obrovskej miery zdokonalený. Čiže ja by som nebol prekvapený, že na toto prišli čisto proste skúšaním, ale je to fascinujúce. Akože mi sa to strašne páči. Priznám sa, nepoznám históriu toho, ako to oni robili, či to boli nejaké matematické... To, čo som tu ja hovoril, to som tu ja hovoril, že to som fakt nevedel. Že to, čo som tu ja hovoril, že ten Penrose, že to je úžasné, že zachováš nádheru ornamentu, to pekné, vzrušujúce v ňom, a vyhneš sa tej núde z toho opakovania, takže to bolo dávno pred ním. To som nevedel. To, že 700 rokov známe. Čiže toto je tá druhá vec, čo mňa fascinuje na tohtoročnej Nobelovej cene za chémiu, kde chémie je mizerne málo, to väčšinou fyzika, matematika, čo vôbec nevadí, naopak. Neuveriteľná konektivita zdanlivo vôbec nesúvisiacich vecí. Kovové zliatiny, Penroseové mozaiky a stredoveká arabská kultúra, nazvime to. Niečo, zase v nemom úžase ostávam stáť. Je to strašne zaujímavé. Teraz vlastne neviem. Čo si sa chcel spýtať? Nie, viem, ale že teraz neviem, že asi sa prikláňam k tomu, že ten vesmír je v niečom taký fascinujúci v tom, že nás to tak zaujíma priamo, že teda čo je tam na konci, alebo to. Toto je také, že dovnútra hmoty, alebo niečo také. Ale pre teba asi ako chemika je toto porovnateľne, hej? Porovnateľne fascinujúce, ako ten vesmír stále viac sa zrýchľujúci, s dodávaním energie nevieme odkiaľ. Toto mi je bližšie v zmysle toho, že tomu oveľa viac rozumiem, ako tamtomu, čomu vôbec nerozumiem. Ale fascinujúce to oboje rovnako emocionálne. Proste mňa naozaj udivuje, že my po 700 rokoch až teraz sme prišli na to, že tu existujú nejaké matematické postupnosti. Ja som ešte chcel napríklad spomenúť ten Fibonacciho rad, to asi budeš poznať, hej. Zlatý rez a tak ďalej. Je s tým strašne veľa rôznych kontextov, ktoré sa tu objavujú v súvislosti s kvázi kryštálmi. Čiže tá Shechtmanová Nobelová cena má nesmierne veľa rôznych výbežkov, ktoré spájajú zdanlivo nesúvisiace objekty a subjekty, ale jak ten vesmír, o ktorom rozprával Martin, proste, aj keď odtiaľ to pôjdem preč, stále si neviem predstaviť, ako sa to môže stále zrýchlovať a stále rýchlejšie. Ale toto je čosi také pre mňa malinko uchopiteľnejšie, že keď do tej Alhambry pôjdem a budem to tam vidieť, tak už mi napadnú napríklad kvázi kryštály. Už to bude také trošku iné. Ale opäť, vôbec ma netrápi, že toto nemá žiadne praktické aplikácie. Dneska nemá, zajtra môže mať, ale nie je to tam také podstatné. Podstatné sú tieto dve veci. No a teraz tá moja otázka. Keď o tomto hovoríte, tak je to také veľmi zaujímavé. Aj ten vesmír, aj toto, až také pekné, také až estetické, alebo tak nejak. Však tu je to priamo z definície estetické. Ale, a teraz to, aj tie kvázi kryštály, aj toto robili nejakí konkrétni ľudia. Jedni boli v Marylande, či kde ste to hovorili, a toto bolo tiež niekde v Amerike. On je z Izraela, áno. On je z Haiti. Tak si tak predstavím, tak to sú takí ľudia, mohol by tu sedieť. Predtým nevedel, že k tomu príde, on tam tú zliatinu nejak náhodne... Ano. Tam tí asi vedeli, že k čomu chcú prísť, ale nevedeli, že prídu k tomuto. Mysleli si, že k opaku prídu. A to je také, že zaujímavé, je to, že na špici toho bádania, alebo tak. Teraz vy ste ľudia pracujúci v oblasti vedy, aby som vás neiritoval, ale v oblasti Strednej Európy, konkrétne na Slovensku. A teraz tá moja otázka je, že ja by som vám úplne prial, aj nám všetkým, aby sme v tých svojich oblastiach mohli byť aspoň zo pár krát, alebo niekto, alebo proste tak, na tej špici, lebo vtedy je to takéto naozajstné, také, že niečo sa posúva, niečo sa objavuje, niečo sa takéto. My to len interpretujeme tu. Je možné také niečo tu? Myslíš objav hodný Nobelovej ceny? No, nemusí to byť Nobelová cena, tá Nobelová cena nie je až taká dôležitá, ale že byť na špici. To je možné kdekoľvek. Lebo trošku sa vraciam k tomu filmu, ktorý sme v prvej polici, že nie sme determinovaní, teraz nemyslím povahou, toto nie je vec povahy, ale prostredím, možnosťami,
infraštruktúrou vedeckou a neviem akou. Sme alebo nie sme? Determinovaný. Každý je ovplyvnený prostredím, kde sa pohybuje, rodina, škola, kamaráti a tak ďalej. My sme sa o tom už bavili čiastočne ten minulý rok a ty si sa ma pýtal, či máme nejakú slovenskú takú povahu. Ja neviem, aká je to slovenská povaha, každý máme nejakú inú. Ja vždy hovorím, že vždy je to o konkrétnom človeku. Môže niekto vyrastať v tramtári, keď je to talentovaný, šikovný, ambiciózny a tvrdo pracujúci človek, tak nemôže byť neúspešný. No u nás asi áno, za normálnych okolností nemôže byť neúspešný. A to som povedal veľmi jemne. Skôr je priam vylúčené, aby nebol úspešný. Hej? Čiže je to o človeku. Kto chce, ten si spôsob nájde. Ja som o tom presvedčený. Nie vyhrať, alebo teda získať Nobelovú cenu. Nejde o tú Nobelovú cenu. Toto je zábava. Títo ľudia to nerobia preto, lebo za to dostávajú peniaze. Ich to baví, je to pre nich koníček, je to pre nich hobby, majú talent a sú extrémne tvrdo pracujúci. Čiže áno. Zároveň lekcia Nobelovej ceny za chémiu je, že šťastie praje pripraveným. On mohol byť ďalší v rade tých bezmenných, ktorí zahodili Nobelovú cenu tým, že neverili vlastným očiam, ale poučkám a dali na kolegov a nie na svoj vlastný úsudok. Čiže ak takýto človek je to silná osobnosť a zároveň má vytvorené podmienky, má kus šťastia a je pripravený v tej chvíli, keď to šťastie mu sadne na plecia, no tak je to Nobelová cena. Nič viac k tomu netreba. Ale vieš, čo zapýtam, že napríklad ty, však ty si bol v zahraničí? Bol. A prišiel si sem? Bohužiaľ áno. Vidíš, už si odpovedal práve, že povedal si teraz, že bohužiaľ áno, troška s vtipom. Ale tým si sa neobmedzil v takomto niečom? To teda sa oveľa komplikovanejšie. Ak by neboli žiadne iné parametre, iba to, že či ostanem vonku, kde sú lepšie pracovné podmienky, tak by som ostal. Ale človek má rodinu, nikto nežije vo váku, každý má nejaké personálne väzby, niekto ich má silnejšie, niekto slabšie. Ja som ich mal asi tak silné, že som sa kvôli tomu vrátil. Ja tým nechcem povedať, že to ľutujem. Ja chcem len povedať, že v zahraničí, kde som pracoval, stále som to bol ja, s rovnakou mierou úsilia, s rovnakou mierou talentu alebo netalentu. Tam to šlo rýchlejšie, tam to bolo produktívnejšie. Čiže áno, aj technické podmienky determinujú. Ja ti ale neviem povedať proporcie, či je to 10% alebo 80%. To je veľmi individuálne. Jasné, ľahšie sa robí tam, kde človek nemusí riešiť každodenné blbosti, pozerať správy a šlak ho triafa pri tom a rieši triviálne neslušnosti na ulici každý deň. Tam, keď to nie je, žiješ spokojne, kľudne, si zaplatený za svoju prácu, nemusíš si zháňať vedľajšie joby, aby si mohol ešte ísť aspoň raz do roka s celou rodinou na dovolenku a tak ďalej. Tak jasné, že sa ľahšie žije a lícha, ale keď tu ja som doma, no tak som tu doma. Martin. Otázka znela, že či to je takéto... Áno. Akože, že jedna vec je, že niektoré z tých vecí vyžadujú prístroje, akože drahé prístroje tak ďalej. Ten objav sa nedá urobiť bez najlepších ďalekohľadov, aké sú. Ale ten ich nemusel byť ten práve, že... Ten pôvod, ale to musela byť súčinnosť, proste ten tým pracoval aj tam, aj pri tom veľkom ďalekohľade. Museli mať zaplatený čas na tom veľkom ďalekohľade. Čiže niektoré veci ako prístrojové vybavenie, a niektoré veci sú drahé, potrebuješ to mať špičkové a nemôže byť špičkové všade. No tak aj najlepší hokejisti tunajší nehrajú slovenskú ligu, ale hrajú NHL. Proste to je prirodzené, že ani by nebolo rozumné, aby tu tá veda bola všetka na takej úrovni, jak je v tom Marylande, jak je v Baltimore, alebo je proste to ani by to nebolo rozumné. A že či môžu byť nejakí, ako to si myslím, že tie talenty sa rodia zhruba s rovnakou hustotou všade a tým naozaj s tým talentom to školstvo nedokáže ani ublížiť, ani nejako ich veľmi vytiahnuť, alebo tak pri tých naozajstných talentoch je to skoro jedno, by som povedal. Čiže že môžu byť, samozrejme, že tu môžu vyrásť takí ľudia, môžu, akože Penrose, akože, že génius toho rangu, jak bol Penrose, môže byť kdekoľvek. A možno, že pôjde robiť niekde kvôli tomu, čo hovoril Peter, aby mal pokoj.
Ale ešte by som chcel povedať k tomu, že ja osobne som nikdy nepociťoval že jedna vec je, že urobiť ten objav. Ale ja som nikdy nemal pocit, že to je to pravé jediné, že urobiť ten objav, že tí, ktorí sa o tom objave už len dozvedia, že to už nie je ono. Tak asi je to rozdiel, to určite je, ale mne prípada, že zložiť symfóniu je iste iná vec, než ju zahrať. A to je ešte iná vec, než ju počuť, ale aj počúvať symfóniu je úžasné. Ináč to je v konečnom dôsledku ten cieľ. V nejakom zmysle, trochu by som tak povedal. A aj tie áno, že ten objav, ten adrenalín a ďalšie dobré veci v mozgu, tie radostné, akože sú asi z toho objavu a potom z tých cien a tak ďalej. Ale úžasné na tom je to, že je to zdeliteľné iným ľuďom, pre ktorých je to tiež úžas, ktorí zažijú tiež ten úžas a dozvedia sa a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že to skvelé sa nedeje len pri tých objaviteľoch, ale aj pre tých ostatných. To je na tomto zaujímavé. Čo úplne potvrdzujem v tejto chvíli osobným príkladom. Ďakujem, že ste prišli. Peter Solčaník, Martin Mojžiš. Ďakujem. Dobrú noc. A teraz už takto mimo. Zase tak vás troška zneužijem ako vedcov, že sa vrátim k tomu, čo sa tu deje, tu v Európe. Dajte mi nejakú vašu vedeckú prognózu, jak to dopadne. Jak to vysledujete? S eurom? Ja si myslím, že to, čo sa deje s tým eurom, je výsledok toho, že naozaj ten systém je chorý v nejakom zmysle. Ten systém je chorý celkové, nielen projekt eura. Proste to, jak sú všetky štáty zadlžené. Akože dlh do istej miery je rozumná vec, akože lepšie je vyrovnané hospodárenie, než dlh. Dlh je niekedy dobrá vec, ale všetky štáty hospodária tak, že sú dlžné furt. No, čiže? To perspektíva, že to je podľa mňa choré. To podľa mňa je to založené na predpoklade, že to nevadí, lebo zajtra bude vždy lepšie, než bolo dnes. No, čo tiež je blbosť. A tým pádom to budeme môcť vrátiť. Čiže tá prognóza? Prognóza je teda táto, že je to celé chore, tento systém zadlžovania. A čas od času to musí padnúť. Ten systém zadlžovania je asi možný kvôli tomu, že tie peniaze, s ktorými sa narába, nie sú skutočné peniaze, odkedy nie sú viazané na zlato.